Príjemný piatočný podvečer. Počúvate Slobodný vysielač, počúvate reláciu z Erikou o živote. Nie, pardon, počúvate Hovorí bez strachu. To je z tých neuveriteľných udalostí, ktoré sa udiali za tento týždeň a ktoré sa udiali za tento dnešný deň, pretože dejú sa naozaj veci, ktoré môžu rozhodnúť o budúcnosti sveta. Máme telefonát Trumpa s Putinom, máme premiér Fico sa stretol s premiérkou Ukrajiny, dejú sa veci v Gaze, kde už to vyzeralo čo najlepšie a zrazu to až tak dobre nevyzerá, hoci mnohí tu o tom rozprávali. Takže budeme hovoriť aktuálne, ale zrejme všetko nestihneme to, čo priniesol tento týždeň na tento deň a čo nás čaká ešte do budúcnosti, takže budeme rozoberať častejšie. Mojimi dnešnými hostiami sú traja muži. Prvý je Dimeši, vítaj v štúdiu. Ďakujem pekne za pozvanie a pekný podvečer všetkým. Potom zatelefonujeme Jankovi Baránkovi, no a na konci Peťo Sabela povie všetky tie hrôzy, ktoré sa dejú na boiskách. No a ešte skôr, ako teda začnem sa pýtať, tak Peter, povedz prosím ťa. Naše telefónne číslo do štúdia je v Bratislave 0951 485 385 alebo môžete písať na studio@slobodnyvysielac.sk. Dnes vysielame naživo. No a tak poďme na to. Čo sa deje v Maďarsku? My vieme, že Orbán má byť náš nepriateľ a nie je. My vieme, že tam istý pán Maďar by chcel teda vymeniť pána Orbána. A v podstate, keď sa pozrieš na mainstream, veľmi veľa sa nedozvieš o tom, čo sa deje v Maďarsku. Tak skús. Nevenujú sa tomu ešte veľmi, pretože do apríla je ešte pomerne dosť času. Ale v Maďarsku to vrie, samozrejme. Tam sa príchodom Maďara radikálne prekreslila celá politická scéna. Najprv to rámcovali, teda vládny Fides, to najprv rámcoval tak, že vlastne sa nič valného nedieje, došlo len k výmene opozície, čo z časti je pravda, pretože príchodom tej Tisy sa skutočne zlikvidovali tie menšie opozičné ľavicové strany, ako napríklad Momentum, a zostali tu podľa prieskumov, bavíme sa o prieskumoch, ostali dve strany na opozičnej strane z toho liberálneho ľavicového spektra. A to sú Demokratická koalícia, v ktorej bol predsedom Ďurčáň. Ten už skončil svoju politickú kariéru, ohlásil ju s tým, že sa nejakým spôsobom nebude vyjadrovať k verejnému životu. To znamená, že sa nestiahol len na oko, ale úplne. Tým takisto vyčistil to pole. Vybral jednu zbraň z rúk Fidesu, pretože Ďurčáň bol veľmi vďačný terč celej vládnej propagandy a vlastne však to nebola len propaganda, to bola aj pravda, že on zničil Maďarsko a od roku 2010 ho ekonomicky bolo treba postaviť na nohy znovu. A on bol autorom toho slávneho vyjadrenia alebo slávnej vety, že klamali sme ráno, klamali sme na obed a klamali sme večer. A že sa čuduje, že to ešte vôbec dali dve volebné obdobia. Takže toto bol Ďurčaň. Tento už nie je. A ostal tu teda on. A ešte prieskumy do parlamentu posielajú jednu politickú stranu. Tá sa volá, že My Hozák, naša vlast. A táto politická strana by som ju prirovnal k našej republike na Slovensku. Čiže toto sú momentálne 4 politické strany, ktoré majú podľa prieskumov šancu dostať sa do parlamentu. Budem hovoriť o prieskumoch, nie o tom, aká je reálna situácia, lebo sa tu zistíme až v apríli. Posledný prieskum agentúry, ktorá mimochodom presne trafila výsledky europarlamentných volieb, hovoria o tom, že Tisa má náskok 53%, a Fides dosť výrazne zaostáva s necelými 40%. Čiže toto sú prieskumy. To, čo my máme možnosť vnímať a to, ako my hodnotíme maďarskú politiku tu na Slovensku, je prostredníctvom jej zahraničnej politiky. A keď si tak všímam kampaň, ktorú začal Fides, a tie témy, ktoré budú rezonovať čím ďalej tým viac vo voľbách, ak to budú tie hlavné
kampaňové naratívy, tak tie tiež súvisia so zahraničnou politikou. A ja budem veľmi zvedavý, a to kľudne teraz môžeme už zaramcovať tak, že to bude asi prvýkrát, čo sa, ak teda Fides vyhrá, že vyhrá voľby prostredníctvom alebo témami zahraničnej politiky. Toto bude to je taký otáznik, či sa témami zahraničnej politiky dajú vyhrať voľby vnútorné, teda národné, štátne voľby. A to je veľmi zaujímavá situácia, pretože Orbánov Fides vykresľuje Petera Maďara a jeho stranu, že je to strana, ktorú nezaložili Maďari, teda požiadavka na založenie takejto strany alebo takejto politickej sily neprišla z dola, ale je to riadené z hora, to znamená, že z Bruselu. Strana TISA je vlastne len bábkovou stranou Bruselu, Uršuly von der Leyen. Čiže namiesto toho krvavého námestia idú novou formou, hej? Úplne. No a nie je to tá čistokrvná maďarská ľavica, ktorá už prehrala 4 voľby. Čiže on nemáva s dúhovou vlajkou, on máva s maďarskou vlajkou. On sám seba považuje a hodnotí ako konzervatívca. Konec koncov rokúce bol vo Fidese. Našim poslucháčom musíme povedať aj to, že Maďar bol manželom bývalej veľmi, veľmi populárnej ministerky spravodlivosti Judith Varga, ktorá musela skončiť kvôli tomu škandálu, ktorý v Maďarsku dostal názov pedofilný škandál. Jednalo sa o omilostenie pedofila, ktoré podpísala aj pani prezidentka, tá tiež skončila, ale aj pani ministerka spravodlivosti, že tá musela skončiť tiež. Nechcem teraz zachádzať do podrobností, bol to mimoriadne škaredý rozvod. On sa aj najprv zastal síce, ale potom vyplávalo na porok, aký je on despota, aký je on vo vzťahoch primitív, ako on ubližoval celý život svojej manželke. A toto sú osobné veci, do týchto ja teraz nebudem zachádzať, ale je to téma, alebo teda bola to téma. A ľudia na to reagujú, na tieto veci, vždy aj pri politikoch. A to, čo je podstatné, čo treba povedať, je to, že napríklad v téme Ukrajiny síce Maďar hovorí to, že on nebude taký servilný, ako to Brusel od národných štátov požaduje, ale neodmieta pomoc Ukrajine en bloc, tak ako to robí Orbán. Čiže tie odtiene v týchto témach tam sú, ale nie sú tak strašne výrazne prítomné, ako boli v tých predchádzajúcich voľbách a kampaniach. No to, čo ja ako politik vidím, je to, že niečo na tých prieskumoch môže byť pravdy, pretože tam, kde je Maďar a jeho TISA extrémne, ja to hovorím vážne, extrémne silná, sú práve sociálne siete. Facebook a ostatné sociálne siete, kde to jednoducho valcujú. No Orbánova vláda na to zareagovala tak, že urobila tie občianske digitálne kruhy, tak to ich nazvala. A to sú vlastne skupiny na Facebooku, ktoré majú za úlohu najmä po tom, čo už Facebook zakázal politickú reklamu, zdieľať politické a kampaňové slogany, zdieľať názory vlády, aby sa to šírilo ďalej. Áno. A toto je jedna brzda. Druhá je tzv. Klub bojovníkov. To sú tí influenceri alebo tie hovoriace hlavy, ktoré sú na strane vlády, ktoré majú ľuďom vysvetľovať to, v čom opozícia klame, v čom má Orbán pravdu a vlastne vysvetľovať pozície vlády a obhajovať jej kroky v digitálnom priestore. Toto nerobíte vtedy, ak máte navrch a je vám vlastne jedno, čo hovorí ten druhý, pretože viete, že ťahá za kratší koniec. Čiže tu v tomto niečo skutočne pravdy môže byť. No a potom si všímam, že extrémne rastú politické útoky zo strany vládneho Fidesu na TISu, na Maďara, na jednotlivých členov strany. A toto je tiež taká rovnica v politike, že ak ste dolu v danom čase, to znamená, že ten protivník má navrch, tak jednoducho musíte útočiť. Doteraz to vždy robila opozícia a Orbánova vláda to veľmi elegantne komunikačne riešila. Čiže ak
Fidesz vyhrá, čo si myslím, že vyhrá, tak to nebude asi s takouto obrovskou prevahou, ako to bolo doteraz. No a ďalší veľmi výrazný alebo ďalším takým výrazným momentom kampane v Maďarsku je ten škandál, ktorý tu vznikol. A to bol ten, že TISA si vymyslela aplikáciu, ktorú robili na nej robili aj Ukrajinci. A uniklo 18,000 údajov, teda osobné údaje 18,000 ľudí, ktorí sa do tej apky prihlásili. Tak z toho sa teraz urobil taký škandál. Čiže ten volič, ktorý je na váškach, tak teraz rozmýšľa, že teda kto vlastne ten Maďar je. Ale realita je taká, že celá opozícia sa za neho postavila, aj tí dúhoví, pretože nič lepšie nie je, takže keďže je jediný, ktorý dokáže poraziť Fidesz, tak títo za ním stoja. A posledné dni alebo posledné týždne kampane si všímam jednu novinku, ktorá tu 15 rokov v maďarskom verejnom priestore nebola, a to je diskusia o ekonomických otázkach. Ja hovorím, že konečne. Toto chýba ináč aj na Slovensku. Tu sa tiež väčšine oháňame Ukrajinou a Green Dealom a LGBT a ľudskými právami a právnym štátom a podstata tu všetkým uniká, že sa ľudia majú zle. A táto debata v súčasnom Maďarsku je prítomná. Dokonca dnes to Orbán vo svojom pravidelnom piatkovom vysielaní v maďarskom štátnom rozhlase aj povedal, že veľmi víta túto diskusiu, pretože sa znovu proti sebe, tak ako v minulosti, postavil ľavicový ekonomický model a pravicový ekonomický model, ktorý reprezentuje on, a že ľavicový to sú všetci tí, ktorí doteraz, ekonómovia, ktorí doteraz mlčali a teraz sa zoradili do šíku za Maďarom. A prebieha veľmi plodná diskusia o tom, ako by mal vyzerať napríklad dôchodkový systém v Maďarsku, o tom, či je vôbec udržateľná tá prorodinná maďarská politika, čo by oni menili, teda myslím teraz na stranu TISA, k väčšine opatrení sa hlásia veľmi otvorene, že ani tam veľmi útočiť nemôžu, ale zase na druhej strane útočia na podnikateľský sektor tým, že v Maďarsku je jednotná rovná daň 9% platia firmy, tak tu chcú napríklad zaviesť oni progresívne zdaňovanie, čím viac zarábaš, tým viac daní budeš platiť, čo zase je pochopiteľné, ale týmto tak naruší ten systém daňový, ktorý tam je, že ten sa rozbije a nikdy ho nikto už nedá dokopy. Že takéto diskusie teraz v Maďarsku plynú a to je, si myslím, že dobre. Dobre je to aj pre ľudí a je to dobré aj pre samotnú diskusiu, že tu sa po 15 rokoch hovorí aj o niečom inom, než o tretích pohlaviach a intersex osobách a neviem o čom. A nezavidia nám, že už vieme, že máme muža a ženu? To majú aj oni. Oni boli prví, ktorí povedali, teda napísali do ústavy, že otcom je muž a matkou je žena. Ale závidia nám asi nám nezávidia nič. Pretože to, čo ja mám navnímané, tie diskusie, ktoré v Maďarsku prebiehali pred rokmi, u nás ešte stále prebiehajú. A najmä nám nezávidia politický systém, ktorý máme. A keď som sem išiel v aute, tak som akurát nad tým rozmýšľal, že ako ľahko, alebo okoľko ľahšie sa vládne vládnej strane, teraz nie je to Fidesz alebo TISA, to je jedno. V Maďarsku, kde nie je tak rozdrobený politický systém, ako je u nás, pretože vy môžete ísť do parlamentných volieb ako politická strana na Slovensku s tým najlepším programom, aký máte, aký sa dá vymyslieť. Môžu vám ho odobriť aj ekonómovia. A dostanete sa do koaličnej vlády s ďalšími dvoma, v tom horšom prípade 3-4 politickými partnermi, ktorí vám to rozbijú tak, že jednoducho buď tú vládu položíte, lebo sa s nimi vládnuť nedá, alebo presadíte len málo z toho a tie najmenšie strany vás budú vydierať. A vidíme to na Slovensku pravidelne. Stačí si pri súčasnej vláde spomenúť na takého Migaľa s Huliakom, ktorí sú všetkými trpení, ale nikým nechcení.
Ale vidíte, držia vládu s prepáčením za gule. A keď odíde Ferenčák, tak zase sa tí traja Huliakovci stanú vážkami, stanú sa tým rozhodujúcim faktorom na váhach a znovu to je len vydieracká pozícia. No v Maďarsku nič také nie je. V Maďarsku, keď sa rozhodne strana, že toto spraví, na to mám peniaze, tak to jednoducho urobia. Tu na Slovensku nemôžete povedať to, čo hovorí napríklad Orbán, že naša vláda, keďže je pravicová, tu chcem upozorniť našich poslucháčov, že v Maďarsku pravica a ľavica znamená niečo úplne iné, než čo u nás. Tak to troška rozober. U nás... Ani u nás už nevieme, čo je pravica a ľavica. To je pravda. Tu sa už fakt delí na globalistov a na suverenistov. Ale v Maďarsku Orbán hovorí to, že ty, keď ako občan alebo ako firma zaplatíš dane, tak ja ako štát, okrem toho, že som povinný zabezpečiť tie povinné služby, ktoré do mňa všetci očakávate, musím časť tých peňazí, ktoré ty zaplatíš, ti vrátiť. Nie len v službách, ale aj v týchto rôznych podporách, napríklad tým, že matky neplatia dane z príjmu, tam to je odstupňované podľa toho, koľko má matka detí. Plus vrátime peniaze tvojim deťom tým, že im poskytneme, keď uzavrú manželstvo, 30 000 eurovú pôžičku bezúročnú a keď budú mať, myslím, že teraz 2 alebo 3 deti, viac nie, tak tú pôžičku nemusia vracať. Čiže motivujú mladých, aby mali deti. A keď toto im nepomáha, tak potom majú ďalšie nástroje, ktoré im poskytuje vláda na to, aby si zaobstarali svoje prvé bývanie. No toto u nás nemôžete spraviť, pretože sa postaví strana, ktorá si hovorí, že ona je, ja neviem, rozpočtovo zodpovedná, tak že toto sú vyhodené peniaze, prečo by sme mali dávať mladým, nech si všetci majú rovnaké príležitosti, nech si zarobia. No toto u nás sa robí ťažko, čo v Maďarsku je samozrejmosťou. A tá životná úroveň v Maďarsku, keď ju porovnáš s našou, ako by si to hodnotil? Nemyslím si, že je v súčasnosti lepšia. Myslím tu všeobecne. Tak ako žije väčšina ľudí. Nežijem tam, ja to takto posúdiť neviem, ale existuje mnoho maličkých obcí po celom Maďarsku, kde napríklad chodím, a tam sa ľudia nemajú dobre. To, čo mne oni hovoria, je to, že sa nemajú dobre. V tých väčších mestách a väčších aglomeráciách, v tých bohatších regiónoch, tam je zase situácia opačná, o Budapešti nebudem ani hovoriť. To je iné celkom. Ale vo všeobecnosti asi to nebude až také ružové, keď má Maďar takúto podporu, lebo Maďar jednak používa tie alebo podobné kampaňové techniky, ktoré používal Igor Matovič u nás. So všetkými tými teatrálnosťami. A viete, keby nemal pravdu, keby sa ľudia mali fakt dobre, tak si vedeli, o čom ten rozpráva, tak by nemal preferenčne toľko. V eurovoľbách, na to, že to bola mladá strana, vznikla pár mesiacov pred eurovoľbami, mali vynikajúci výsledok, majú 7 mandátov, to nie je málo. Ale stále si myslím, keďže v Maďarsku je zmiešaný volebný systém, 106 miest v parlamente sa rozdeľuje v jednomandátových volebných obvodoch po celom Maďarsku. Čiže on musí postaviť 106 kvalitných kandidátov, ktorí dokážu v tom jednomandátovom volebnom obvode poraziť kandidáta vládnej strany alebo vládnej koalície Fides-KDNP. Tak toto mi dáva nádej, že to nedajú, aj keby vyhrali národné voľby, pretože v Maďarsku je teda jedna kandidátka, kde nie je možné krúžkovať, že volíte len stranu a potom na druhom volebnom lístku vo svojom volebnom obvode volíte toho jedného, ktorého chcete. Čiže takto sa skladá maďarský parlament. Nemyslím si, že v 106 volebných obvodoch je Fides všade poraziteľný. Takže bude to mimoriadne zaujímavé, ale ja si myslím, že to na konci dňa dajú. Nemyslíš si, že po skúsenostiach z politickej scény, že tam môže zohrať ešte niečo Brusel? Snaží sa o to. Brusel sa o to snaží prakticky už od nástupu tejto poslednej vlády a nie je to len spôsobené tým,
že im zmrazili eurofondy. Toto je viete, oni keď im uvoľňujú po stovkách miliónov eur, toto je pre rozpočet síce kvapka v mori, ale Maďarsko zatiaľ tie peniaze, ktoré potrebuje, tak vykrýva síce a vykrýva ich z východu, to je tiež pravda. Hovorí sa aj o čínskej pôžičke, teda z čínskej vlády. Týmito peniazmi to kryje a Orbán dúfa, že sa situácia v Európskom parlamente zmení. Zadržiavajú im zhruba nejakých 20 miliárd eur. Plán obnovy 0. Oni sú jediná krajina, ktorá nečerpá plán obnovy, plus má zmrazené peniaze aj z riadnych eurofondov. Môžeme sa baviť o dôvodoch, to je na dlhšiu debatu. Sú to pseudodôvody, mimochodom. Daj aspoň jeden. Oni samozrejme začali konanie vo vzťahu k právnemu štátu. No. Oni začali, teda Orbánová vláda prijala balík zákonov, ktoré sú z pohľadu Bruselu proti základným ľudským právam. To znamená, že sú namierené proti LGBTI. Vidíme to dnes u nás na Slovensku, teda včera sme to mohli vidieť, keď sa 56 organizácií neziskových, medzi nimi viacero slovenských, podpísalo pod žiadosť Európskej komisie, aby zmrazila Slovensku eurofondy, pretože sme prijali hanebnú ústavu, ktorá ide proti základným ľudským právam. No toto prebiehalo aj v Maďarsku. V Maďarsku to nebol len jeden ústavný zákon, alebo bol to súbor viacerých zákonov, napríklad o pedofílii, alebo zákon o suverenite, kde sa prijal, alebo vykreoval úrad na ochranu suverenity, tak toto všetko je proti pravidlám Európskej únie, teda podľa Európskej komisie, a zmrazili im eurofondy. Jednoducho nepočúvaš, tak ti zoberiem peniaze. No ale toto budú skúšať aj na nás, lebo nová klauzula je, ja som počúvala pani Nevedialovú na jednej prednáške, že cesta ide presne preto, my sme tiež prijali hanebnú, samozrejme, slovami pani Kolíkovej a Sasky, hanebnú novelu, a tým pádom nás budú chcieť takisto trestať. Myslíš si, že si pomôžeme, že teraz, keby sa stal Babiš premiérom, ja tomu inak neverím, že mu to dovolia. Ale ako zatiaľ to tak vyzerá, akože, že by sme si nejako pomohli tým, že budeme už traja? Určite áno. Ja vždy hovorím to, že sila 25 miliónov občanov je väčšia ako sila 5,5. A keby sa k tomu pridalo Poľsku, tak to už bola relevantná sila, tak obrovské úsilie vydala zo seba Európska komisia, aby v Poľsku dopadli voľby tak, ako dopadli, aby rozbili V4. Raz to bolo Slovensko na čele s Korčokom, potom prišla táto podlizovačná servilná Fialová vláda, teraz v Poľsku je vláda na pomedzi. Takže robia všetko preto, aby V4 nefungovala, lebo je to relevantná sila. Pozor, tak to už Poľsko nie je malý európsky štát, ktorý nič nedokáže ovplyvniť. Takže pozícia Slovenskej republiky by bola určite silnejšia, ak by aj Babiš a prípadne aj Poliaci, ale to v tejto situácii nepredpokladám, ale už vystúpenie troch premiérov, najmä ak budú v jednej frakcii patriotov, čo si myslím, že Smer tam patrí už od začiatku, on sa vôbec aj nemal pokúšať o... Ale bránia sa tomu ešte stále. Ale neviem prečo. No, že oni nie sú sociálni demokrati a Smer je sociálny demokrat. Tak mi povedzte, ale viete, Smer vyhral voľby na základe rétoriky presne takej istej, aká je združená vo frakcii Patriotu. Áno. Tam sa neodlišujú ani o odtieň, ani o milimeter. A ďalej aj tú politiku, ktorú oni robia na Slovensku, je presne v súlade s tým, čo hovorí frakcia Patriotov. Či sa jedná o názory na zasahovanie Bruselu do vnútroštátnych záležitostí, či sa jedná o názory na migráciu, či sa jedná o názory na pretláčanie LGBTI agendy po školách. Tu by som mohol fakt hovoriť o mnohých oblastiach. Tak sa pýtam, prečo tam teda nemôžu ísť? To, že ste rustikálny ľavicový demokrat, to môžete hovoriť doma, možno nie v Budkovciach, alebo to znie dobre. Ale tie reálne kroky vašej vlády hovoria to, že ste patriot, že ste vlastenec a že ste proste
proti bruselskému diktátu. Nie ste globalista. Presne, ste národovec. A toto je grom zmyslom tej frakcie. Nie je to, že sa tu budeme hrať, že ja som pravičiar, ja som ľavičiar. Ak sa teda chceme hrať na to, že sme ľavičiari a títo sú vraj pravičiari, tak ja odporúčam všetkým tým, ktorí toto hovoria, aby sa pozreli na sociálny systém v Maďarsku a až vtedy zistíme, čo je to sociálny štát. Už som o ňom hovoril na začiatku našej relácie. Takže neobstojí táto argumentácia. Miesto smeruje tam. Ja nie som nikto, aby som im hovoril, že kam majú vstúpiť, ale si myslím, že... Cítiš to tak, ako mnohí občania to tiež tak cítia, čo stretávam sa s tým, že hovoria o tom, že prečo vlastne sa tlačia tam k sociálnym demokratom, keď patrioti sú vlastne takí. A volajú sa, tá frakcia sa volá frakcia progresívnych európskych socialistov. Presne. Čiže už to progresívny mohlo hovoriť, že to nie sme my. Dnes im to vytmavili úplne jasne, keď im povedali, že dôvodom je to, že nie sú ich kroky, ich vlády nie sú v súlade s ich hodnotami. A z ich hodnoty sú ochrana LGBTI a neviem čo všetko. Tak ja neviem, čo tam akože chcú robiť. Ale myslím si, že ešte si to v úvodzovkách odskáčeme, že sme prijali teda tú ústavu takú, ako sme ju teda presadili. Čo si o tom myslíš? Budeme mať nejaké dôsledky? Myslím si, že pre progresívne Slovensko a pre jeho mediálne zázemie je toto absolútne kľúčová téma. Pretože oni vedia, že pred voľbami to nikdy nikto túto ústavu nezmení. A dokonca ju nezmení ani po voľbách, ak by oni vládli. Lebo to nezmení. Tak KDH to nikdy v živote za to hlasovať nebude. 90 hlasov sa nenájde. Čiže oni vedia, že vnútroštátnymi normami, vnútroštátnou silou politickou to nikdy nezmenia. Preto sa budú snažiť, a inak prichádzajú o tému. Toto je druhý bod, pretože oni prišlo výrazne veľa tém. Lebo toto je vybavené, v ústave zabetonované. Presne. Prišli o témy vo voľbách. Preto ich to takto mrzí a preto teraz budú robiť bú z Bruselu a budú ich prosiť o to. A povedia, že vidíte, budeme to musieť zmeniť, lebo nebudeme mať peniaze. Toto je ich cieľom. Čo si myslíš o tom, že teda včera za veľkej slávy sa dohodol Trump s Putinom, že sa stretnú v Budapešti? To, čo si všímam, je mimoriadna striedmosť vo vyjadrovaní od najvyšších predstaviteľov Maďarska ohľadom tohto stretnutia. Dnes som si vypočul 2 rozhovory s Viktorom Orbánom, prečítal som si statusy aj vlády, aj ministra zahraničných vecí. Oni to zatiaľ nehovoria tak, že je to na 1,000,000% betón. Veď stať sa môže skutočne čokoľvek. Toto je veľmi pragmatické uvažovanie. Jednak, ak k tomuto stretnutiu dôjde, tak si myslím, že je to obrovské uznanie maďarskej diplomacie. Je to potvrdením toho, že tá 3,5-ročná mierová politika Viktora Orbána priniesla svoje ovocie. Je to jednak aj miesto, kde sa môže Vladimír Putin cítiť bezpečne, pretože ho Maďarsko nevydá Hákskému tribunálu. Ak tam nepôjde Šimečka s Krupom ho zatknúť. Áno, ale som zvedavý, že ako Putin poletí do Maďarska, pretože neverím, že mu povolia prelet cez krajiny Európskej únie, tak keď tak si predstavím tú mapu, tak môže tam akurát letieť niekde ani z Afriky nie, takže ja neviem, ako chce tam doletieť, takže neviem, či aj z tohto dôvodu nie je to vyjadrovanie zdržanlivé, áno. Ale bolo by to zaujímavé. A na báze čoho je vlastne Orbán s Trumpom v takej dobrej akože pohode? Z 2 dôvodov. Orbán bol veľkým podporovateľom Donalda Trumpa v čase, keď to nebolo v móde, keď bol Donald Trump perzekvovaný. Dlhodobo sú dobré vzťahy medzi stranami Fidesu a medzi republikánmi v Spojených štátoch. Navzájom si pomáhajú aj počas kampaní. Výmenou informácií, výmenou techník, konzultáciami, ale aj priamou podporou. Čiže sú tam samozrejme aj medziľudské vzťahy v tom a samozrejme vytrvalá mierová politika Viktora Orbána. Je taká ako mierová politika Donalda Trumpa, ktorý sa snažil teda získať Nobelovú cenu mieru. Už to nevyšlo vraj na budúci rok, už sa o tom teraz hovorí, ale tých vojen
do ktorých sa zaplietla Amerika, je na... Však sice keď Obama mohol dostať, tak mohol by dostať aj Trump, ale čo si myslíš o tom, že či to je len gesto, a to teatrálne gesto, ako to má Trump rád? Alebo či naozaj je v ňom tá ľudskosť a tá túžba po miery? Ja by som Nobelovú cenu mieru človeku, ktorý bombardoval iný štát, nedal. Presne. On bombardoval Irán. Je to tak? No ale teraz, čo si myslíš, že či teda je od srdca to jeho... Ale keďže hovorí, že pre Ameriku všetko, tak pre Ameriku aj vojna. Takže určite tie slova o miery sú viac k jeho egu, ako k jeho srdcu zamerané. Ak sa pozrieme na to, že ako strašne zarábajú Spojené štáty na vojne, na nás, pretože povedal, že Európania môžu kupovať zbrane, koľko chcú Ukrajine, on im ich veľmi rád predá, nie dodá. Áno, predá. Ak si zoberiete to obrovské poníženie Uršuly von der Leyen pri zavádzaní 15% cieľ z 2,5%, ktoré sa tu predávali ako obrovské víťazstvo a Ševčovičovi sa tu išla stavať socha na námestí Slobody. Tak toto je tiež bohovský ekonomický úspech Spojených štátov. Ak si zoberiete to, že sa zaviazala Európska komisia nakúpiť v Spojených štátoch zbrane a fosílne palivá v hodnote $750 miliárd za 3 roky, pokiaľ je Trump pri moci, tak toto je bohovský business deal. Takže tie slová o miery môžu znieť aj falošne, najmä keď si pomyslíte to, akým spôsobom Spojené štáty podporovali Izrael pri genocíde v Gaze. Ale to, že vojna na Ukrajine, teda vojna Ruska proti kolektívnemu západu prostredníctvom Ukrajincov škodí globálnemu trhu a že škodí mnohým iným sekundárnym vzťahom medzi Indiou a Spojenými štátmi, medzi Čínou a Spojenými štátmi, tak dáva zmysel to, že Trump chce mier, ale ja tu tiež vidím skôr ekonomický záujem, než možno nejakú super úprimnú snahu človeka s bielými holubicami robiť mier po svete. Včera som počúvala nejakú besiedku, kde vystupoval Krupa, ktorý teda tvrdil, že Rusko nemôže nikdy pokoriť Ukrajinu, to rozoberiem s Petrom na konci relácie, ale on tam hovoril, že proste ruská ekonomika je na dne, proste v Rusku sa žije strašne. Ty si bol v Rusku tento rok, tak prosím ťa. Toto sa hovorí už 3 roky. Ja sa pamätám na to, keď Ivan Mikloš písal, keď sa vôbec prvýkrát začalo hovoriť o sankciách a o tom, že ako tie sankcie môžu škodiť aj európskej ekonomike, tak okrem toho, že povedal, že toto je daň za to, že Ukrajinci bojujú za nás, nikto ich o to nežiadal, tak to bude mať aj ten efekt, teda najmä ten efekt, že Rusko stratí spôsobilosť viesť vojnu na Ukrajine, lebo jeho ekonomika padne. Áno. Potom rok na to, v roku 2023, ten istý Mikloš písal, že je síce pravda, že sankcie nefungujú, ale už o rok budú. Mm-hmm. No už prešiel, chvála Bohu, ďalší rok, alebo žiaľ Bohu. A Rusko stále bojuje, tých dronov vypúšťa denne čoraz viac, aj z tých kalibrov a iných rakiet ešte stále má dostatok, nie je tak, ako sme sa mohli dočítať, že už má rakety len na jeden mesiac. Už nič. Bolo by nefér hovoriť to, že ruská ekonomika necíti sankcie, že ruská ekonomika necíti napríklad nálety na svoje rafinérie, ale zďaleka to nie je tak, ako to prezentujú v našich médiách. Ja som sa pýtal viacerých Rusov, aj v Moskve, ale aj na úplnej periférii, na ruskom ďalekom východe, že či cítia vojnu, a všetci do jedného mi povedali, že nie. Že oni to, že by sa im zhoršil život po tom, čo začala vojna, nemôžu povedať. Jediné, čo vidia, je to, že zdražil benzín asi o 10 alebo 15% za 3 roky. A u nás je to pravidelné aj bez vojny. Presne, takže to mám z prvej ruky.
A pán Krupa by mohol sa vybrať do toho Ruska, pozrieť sa na to naozaj, kým o tom rozpráva. Veľmi pekne ti ďakujem za návštevu v štúdiu. Teším sa na ďalšiu návštevu, takže pekný deň želám ešte a my sa prepájame telefonicky na Janka Baránka. Ďakujem pekne za pozvanie a pekný večer. No. Ahoj Janko, počujeme sa, všetko je v poriadku. Ja počujem, áno. Aj my teba počujeme. No teraz sme momentálne hovorili vlastne o tom, že ako poškodzujú alebo nepoškodzujú Rusko sankcie, ktoré teda im udeluje Európska únia a kde my tiež máme troška často problém, že či ich môžeme prijať. Aký je tvoj názor na toto? Myslíš takto, sankcie proti Rusom, ak sa bavíme globálne o tých sankciách, poškodzujú hlavne Európu. Ja som začul meno Krupa, že ste na záver áno, hovorili. Ja som pozerala včera nejakú besiedku s Krupom, kde táral také hlúposti. Aj ty si to videl. To bolo strašné niečo. Ja som tým chcel totiž aj začať. Ja som to pozeral teraz asi hodinu pred vysielaním. Výborne. Lebo pán Krupa je archetypom progresivistického idiota, ktorý zjednodušuje, absolútne zjednodušuje. To sú ľudia, ktorí musia zjednodušovať, lebo oni zložitejším štruktúram nerozumejú. On reagoval na tú poznámku toho spolu besedníka, že Rusko a USA sú superveľmoci. Skoro vynieslo zo skresla. Také superveľmoci. Toto, on, ako povedať, že oni sú superveľmoc, a teraz citujem, len preto, že majú jadrové zbrane. Len preto, áno, len preto. Len preto, že ináč by to vôbec nebolo nič, ale keď majú jadrové... No, lebo to je keď poviem nejakému multimiliardárovi, no ty si bohatý len preto, lebo máš miliardy eur. Presne. To je neuveriteľné. A dobre, ale to nebolo prvé fopa, ktoré tento poloblb urobil. Ja by som sa nemal takto vyjadriť, ale to není, tak ja sa ospravedlňujem. Áno. On povedal, že však čo to Rusko má, však my odtiaľ máme len ropu. Oni nič nemajú. Oni nič nemajú. Prečo si už od Napoleona chcú rozdeliť to Rusko všetci? Kvôli čomu? Kvôli tomu nič, čo tam majú? On asi nevie, že čo je nerastné bohatstvo. To sa ešte asi nedoučil. A keby teda náhodou pán Krupa a ostatní jeho fanúšikovia progresivistickí nevedeli my z Ruska dovážame aj ropu, samozrejme, sa vrátane ropných produktov a ropných derivátov, dovážame zemný plyn, ale dovážame aj urán, jadrové palivo, ktoré, ako sme zistili, zatiaľ nie je nahraditeľné tým palivom z Westinghouse, alebo odkiaľ sme to chceli. Jasne. Dovážame železo a oceľ a polotovary, podotýkam, hej. To sú také semi-finish steel, sa tomu hovorí, tam pán Kutúpa určite nevie, čo to je. Dovážame liatinu a iné oceľové materiály, dovážame hnojiva napríklad. Ale Rusi nič nemajú. Bratovné. A nikdy by si nepomohli s Ukrajinou. Keby nemali atomové zbrane. Napríklad dovážame nikel z Ruska. Aj keď sa to po tých sankciách znížilo, ale stále ten nikel dovážame z Ruska. Dovážame ďalšie kovy, ako vzácne zeminy. Hej. A to myslím, že stačí na vymenovanie toho, aby ľudia pochopili, že títo ľudia nie, že nejsú schopní viesť štát, oni nejsú schopní ani zmysluplne, realisticky a pravdivo argumentovať. Lebo táto povrchnosť nesmierna, táto nesmierna povrchnosť povedať, že Rusi nič nemajú, hej, a že majú len jadrové zbrane a to je ja neviem, ako my máme
majstrov sveta na hraní nezmyslov. No ale ľudia ich volia, to si uvedom. Keď som počul Hlinu hovoriť o Green Deale, Krupu hovoriť o Rusku, ako to sú také prostosti. Títo ľudia sú nevzdelaní. Absolútne nevzdelaní. Či to je geopolitika, či sú to prírodné vedy. Ale montujú sa do všetkého a robia to s takou nadradenou aroganciou, ako keby sa rozprávali s nejakými idiotmi. Presne. To je neuveriteľné. Tá nadradenosť, tá obrovská nadradenosť, ako to hovorí, ako úplne slobodne, že ale veď Rusi nič nemajú. Je to hrozné. Ale teraz si spomenul Green Deal. A ja si pamätám, že ty si bol môj prvý hosť potom, keď akože vypuklo to šalenie o Green Deale. A ty si povedal, že čo to je za blbosť, že to je proste, ty si doktor prírodných vied a teda ako to je proti prírode, to, čo rozprávajú a to CO2. A teraz na to pomaličky prichádzajú, ale myslíš si, že to vzdajú? Ešte stále ich straší CO2. Nie, nezdajú to. Ja ti poviem prečo. Boli sme svedkami teraz odvolávania Delajenovej, ktorá si to odvolanie zaslúži, samozrejme. Len je tam jedna taká veľmi zaujímavá vec. Tí lavičiari európsky, ktorí navrhovali jej odvolávanie, oni to nenavrhovali kvôli tým SMS-kám s Pfizerom. Oni to navrhovali preto, že nedostatočne presadzuje Green Deal. Áno. To sú tí paradoxy. To, čo je veľmi nebezpečné, že Lajenová nedostatočne presadzuje Green Deal, tak ju treba odvolať. No, takže my si tu nerobíme ilúzie, čo? Ilúzie o tom, že oni zmenia názor. Oni žiadny názor nezmenia. Ja keď som počúval Hojsíka, čo tam trepal za sprostosti, keď som Hlinu počúval, čo trepal za sprostosti o oteplovaní, ľudia, ktorí o tom absolútne nemajú, ale šajnu, nemajú na to vzdelanie, majú len dostatočnú vysokú mieru arogancie, aby vyprávali do výsostne odborných problémov. Tváriať sa veľmi odborne. Tvárať sa odborne a pokrokovo, že my ideme zachrániť planetu. Ja som to vyrátal to aj ten český bankový analytik TNT Bank, teraz mi spadlo to meno, keby bolo CO2 skleníkový plyn, jak není, ale keby bol. A dosiahli by sme to, čo Európska únia chce, hej, tie nulové emisie vlastne, v roku 50 v Európe, tak priemerná teplota na planete Zem by poklesla o 0,0004 stupňa Celzia. Inak to poviem o 0,410, počkaj. Stotiny. Ne, 4 10 000. 10 000. Čo je nemerateľné. My nemáme 10 000. Takže 3 nuly a 4. Tak, 0,3 nuly a 4. No dobre. My nemáme také meracie prístroje, aby sme to vedeli namerať, túto zmenu. A to je absolútne irelevantná, absolútne komanda sa volá ten analytik. To je absolútne irelevantná hodnota 4 10 000 stupňa Celzia. Však to ani... To je nič. To sa nedá odmerať. No dobre, ako niekto obalamutený Európskou úniou ti povie, že no dobre, ale ako je potom možné, že sa Zem otepluje? Evidentne sa niečo deje s počasím. No deje sa samozrejme s počasím, však máme Milankovičové cykly, zmena do konci veľkej doby ľadovej a tak ďalej a tak ďalej. Takže Zem sa vždy oteplovala, ochladovala. Máme percepciu zemskej osy. Máme ďalšia vec, že aj percepcia zemskej osy je zemská os je vychýlená 23,4 myslím stupňa 23,4 stupňa uhlového stupňa a ona ale není vždy vychýlená o 23,4. Tam sa to o nejaké desatiny mení.
Ale zmena 2/10 vo vychýlení zemskej osy sa zdá, že to je nič. 2/10 stupňa. Ale to sú obrovské zmeny na planéte. To sú obrovské zmeny. Tam sa mení albedo. Tam sa mení, keď to bereme geograficky na regióny. Iné regióny zrazu začnú dostávať zvýšené dávky energie zo slnka. Niektoré to sa mení. A teraz si to zober na oceány. To sa inak zahrieva. Iné prúde. No to je nekonečný komplex, to, čo by som teraz musel hovoriť, čo napríklad urobia 2-3 desatiny v náklone zemskej osy, 2-3 desatiny stupňa, aké obrovské zmeny robia. A toto sa deje stále. To není statický proces, že teraz to je raz a navždy takto. Tieto zmeny prebiehajú stále. A opakujem, ešte je percepcia zemskej osy, že zemská osa, ak je vychýlená, ona ešte rotuje okolo svojho stredu. Mm-hmm. Neviem to nakresliť, keďže je to rozhlas, ale ten, kto tomu rozumie, si to predstaviť vie. Tak snáď, hej, no. No len pri tejto príležitosti sa ťa pýtam, nie je na škodu, keď má politik aj zdravý rozum a ešte dokonca vie niečo o nejakých veciach ako prírodná veda, alebo ako právo, alebo ako ekonomika. Nie je jednoduchšia taká grelingovina, že príde akože ukradnutý titul a ešte potom vie rozprávať, že oni sú babráci a nič nevedia a my ich musíme vymeniť. No, lepšie mu rozumejú ľudia, musím ti povedať, ako tomu, čo ty práve hovoríš. No, tak hej, no, čo ja viem. No, asi je to na škodu, keď je človek múdry. No, hej, no, tak dajme sa k tomu dosť dobre. No, ale poďme ďalej. Takže povedal si radikálne, že oni sa nespamätajú, že to CO2 stále bude tou modlou, ktorú musíme znížiť. No to musíme zrušiť, ne, že znížiť. A vlastne zrušiť, dostať na nulu. No. Ako oni to majú ako modlu. Hej, áno. No, hej. Takže čo momentálne neudialo sa podľa mňa v Europarlamente nič zásadné, ale aký máš ty názor? Ja sa musím opraviť teraz, lebo ja som v aute šoferujem percepciu zemského, ja som povedal percepciu, to je niečo úplne iné, to je vnímanie. Percepciu zemského, to je ten pohyb okolo stredu, aby ma niekto teraz... Áno, nepovedal, že si mudroval. Že som mudroval, lebo vieš, ja už som starý a možno trošku začínam dementneť, ale ide o percepciu zemského. Toto si nemal povedať, lebo hneď to zneužijú. A keď si keď si zasa v aute, odkiaľ kam si sa vybral, je niečo nového v tej tvojej strane? Vyvíja sa tam niečo smerom... Čakáme takú výraznú posilu, ale nechcem predbiehať, chceme to oznámiť budúci týždeň 24. Do strany, takže toto je tam nové. Mm-hmm. Čo je ďalej nové je to, že nám teda pribúdajú členovia. Nejakých členov sme stratili, musím byť objektívny, lebo neboli ako není tam kompatibilita celkom. Ja to teraz nehovorím zlom. Totiž tá zmena, že niektorí členovia odišli, nastala najmä vtedy, keď som začal verejne hovoriť o tom, že my musíme odísť z EÚ. Áno, toho sa mnohí boja. A ako ja to nikomu nezazlievam, ja nevnúcujem svoj názor, ale sú ľudia, ktorým to nevyhovuje, alebo ktorí s tým nesúhlasia. A potom sa stane, že zo pár ľudí od nás odišlo k Zoroslavovi Kolárovi, lebo každý názor je legitímny. Ja nikomu neberem možnosť, že oni nie sú priklincovaní u nás. No lebo tak Zoroslav Kolár nehovorí, práve on hovorí opak toho, že teda my nemôžeme odísť a tak ďalej. Ale tak je to názor, tak keď to zdôvodní, tak prosím. Ja tento môj názor viem zdôvodniť, že prečo musíme odísť. No takže
takéto zmeny sa tam dejú, ale napriek tomu zase nám členovia pribudli, ktorí sú stotožnení s tým, že z tej UEU musíme odísť. Problém je v tomto, že tá situácia sa nesmierne dynamicky vyvíja. A ešte pred eurovoľbami ja som tiež nehovoril verejne, že musíme odísť. Ale už o tom až kričím, keď sa bavíme o povolenkách ETS-2. A keď som o tom vyprával pol roka alebo 3/4 roka, že čo nám hrozí, veľa ľudí mi povedalo, že to neverím tomu, že to by neurobili. A zbytočne som hovoril, že to je schválené. Ale čo konkrétne? To sú tie emisné povolenky, ktoré naše... Áno, tie emisné povolenky, to je šialené. My máme teraz ETS 1, čo proste pre veľké podniky. A teraz budeme mať ETS 2, čo budú aj na domácnosti, aj na vykurovanie plynu. A ja som hovoril, že to, jak to vyrátal Kovanda, on to vyrátal, že do 300 eur, to bude záťaž na rodinu. Ďakujem, ešte po zvýšení cien. A do toho konsolidačný balíček, samozrejme, hej. No a ja som to tak aplikoval na Slovensko, lebo tie ekonomiky sú, ani nie ekonomiky, tie domácnosti sú dosť podobné, ten štýl životný, aj toto všetko, tak som povedal, že od 200 do 300, hej. No a teraz Taraba pred týždňom asi to bolo, to už verejne povedal, že to bude 250. No. No a to bol ten bod zlomu, kedy som už nežal hovoril verejne, že musíme odísť, ale už to musím kričať, že musíme odísť. Ak to nezastavia, však toto bol hlavný dôvod, prečo ja som založil tú skupinu v rámci strany na odhodlanie brániť vlast, lebo ja nechcem ja nechcem teraz chodiť s obuškami a niekoho byť, aby si to ľudia nevysvetľovali takto. Tu v zásade ide o to, že ak tieto povolenky naozaj nezastavíme, tak jak Babiš povedal, že nebudú v Čechách platiť, ak to neurobíme aj my, štát Slovensko de facto, de jure ešte nie, ale de facto prestane existovať. Skrachujeme, hej. Lebo čo tie rodiny, priemerná slovenská rodina, keď má kvôli ničomu vyhodiť von oknom doslova 250 eur mesačne, to Slováci nedajú toto. A čo dôchodci? S 500 eurovými dôchodkami, tak to už ako absolútne. Však tak pošleme na eutanáziu, ja neviem. A eutanáziu sme nepovolili ešte. To ešte budeme musieť na tom pracovať. Nie, máš pravdu. Troška som to chcela zľahčiť, ale máš absolútne pravdu. No ale čo s tým? Lebo ja som bola pred 3 dňami na nejakej prednáške pani Nevedialovej, čo som si hovorila, že aká múdra žena z Europarlamentu. No ale na otázku z publika, že teda, či by nebolo lepšie, aby sme vystúpili z Európskej únie, tak mala veľmi dlhý monológ o tom, aké je to úžasné, že tam sme a že aké je to fantastické, že vlastne nemôžeme vystúpiť, lebo proste to nejde z x dôvodov, ktoré menovala. Tak som sa jej opýtala, že či je nádej na to, že teda sama sa zrúti tá Európska únia, čo teda som nemala urobiť, lebo veľký hnev nastal od nej, že teda to ako také ani nemôžeme očakávať a to nemôžeme ani chcieť a ako by nás to strašne poškodilo. A ja viem, že no a neprekáža vám, že ste tam v podstate bojujete, dajú vám 2 minúty, aby ste mohli rozprávať a nikto si vás neváži, predtým som hovorila o tom, že si ani ruku nepodajú s tými našimi hojsikovcami a podobne. No a výsledok toho celého bol, že teda my musíme zachovať tú Európsku úniu, aj keď tam nič nedokážeme. A potom hovorí, že ale dokážeme, lebo ja som napríklad vybojovala, že budú kvóty na dovoz toho obilia z Ukrajiny. A hovorím, že no to je presne tak, ako keď Trump nám daroval 15% clá namiesto 2. Hovorím, čo z toho, že tu budú... Ty sa pýtaš ľudí, ty predsa nemôžeš chcieť od
ja neviem, ja nechcem to, aby to nevyznelo do ošípanej, nemôžeš chceť, aby odišla od toho Válova. Ona môže kritizovať Maštal, že tu je zlé vetranie, že tu je zlý vzduch. Jasne, ale musíme to tu mať. Ale ten Válov je tam stále, ten každý pravidelne ten Válov tam, ten gazda dosype. No tak som to... Takže to nemôžeš chcieť od týchto ľudí, aby europoslanec, to není nášho Faraš, ktorý to má v agende. Jasne. Tým tam bol zvolený. To sa žiadny nášho Faraš nedeje. Tak preboha, to není to len, že oni teraz budú dostávať ako europoslanci plat, ale však to je o ich dôchodkoch. Keď sa EU rozpadne, odkiaľ oni budú dostávať, alebo keď odídeme. Až takto ďaleko som to nedomyslela. No tak len som pochopila, že skrátka nepomôžeme tomu tak. Referendum môže byť o európskom odchode, či nemôže? No samozrejme, že môže. Referendum nemôže byť len o málo veciach, nemôže byť o rozpade vlády a daniach, hej? No tak a prečo? A ty budeš organizovať niečo také? O rozpade vlády môže byť referendum, samozrejme. No, pozri, myslíš teraz referendum o tom, aby sme vystúpili, áno, aby sme vystúpili. Áno, určite budem organizovať 100%, ale takto, ja to chcem zorganizovať spolu minimálne s Čechmi, ak sa nám to podarí, máme sa stretnúť, my sme mali mať teraz na jeseň tú akciu, len tým, že oni nemajú zostavenú vládu a dokonca to vyzerá, že do Vianoc ani nemusí byť tá vláda. No toto je moja otázka, ktorú som chcela dať prvou, ale zase som chcela naviazať na ten rozhovor s Ďorďom Dimeším. Zhodno troška české voľby. No počkaj, No povedal si, že ešte to nechceš organizovať. No, nechcem to ešte teraz organizovať, chcem to zorganizovať, keď tá česká vláda bude. Len takisto je tam problém, že Babiš sa verejne vyjadril, že Green Deal treba zrušiť. Hej? Áno. On to neurobil z uvedomelosti, že Green Deal nám škodí a tak. On to robí preto, že má Agrofert. On vyrába napríklad umelé hnojiva a tak ďalej, hej. Takže tam je obchodný záujem alebo podnikateľský záujem. No ale kým je tá scéna česká takto búrlivá, tak toto poviem, no tak nemá zmysel niečo organizovať, hej? Vôbec to nemá zmysel. Takže my to budeme organizovať až potom. My sme mali k tomu aj v strane teda hnutí takú poradu, že ono by najlepšie to bolo, keby sa nám to podarilo zorganizovať aj v Poľsku, že by sme to robili spolu. A myslíš, že to by sa... No tak tam je tá strana, a nie PiS, ale Konfederácia, ktorá je taká asi nám najbližšia. Takže, no a Maďari sú jasní, že keby tieto krajiny V4, aj tie menšie strany, ak sme my, keby iniciovali aspoň to referendum, že by sme boli už ako skupina stredoeurópskych krajín. No, to by bolo zaujímavé. Toto je to dôležité, hlavne vlastne, čo som teda chcel povedať, preto som ešte pokračoval v tej odpovedi, lebo jedna vec je, že teda organizujeme si to sami, no ale druhá vec je, že keby to robilo aj ako napríklad krajiny V4, hej? No, takže... No a teraz hodnoťme tie české voľby. A dokonca ja by som sa stavila, že Babiš asi sa nestane premiérom. Tak aj na môj... Babiš sa stane premiérom. No dobre, tak hodnoť. Ja si myslím, že tam je tak ako, že stále sa tu opakuje taká mantra, samozrejme, že ako iná varianta tej vlády ako SPD a motoristov nie je. Čím sa ja v celku stotožňujem, takže takto. Babiš to urobil trošku inak. On dal možnosť tomu Turkovi, aby
akože očistil, alebo vyvinil, alebo ja už neviem, jak to povedať. Nepovedal, teda Babiš to povedal, ten podpredseda ich, jak sa volá, aj Borovský sa tak volá, Karel Havlíček sa volá. Ja pamätám podľa Karla Havlíčka. Memo. No. Alebo teda nech dajú nového kandidáta na ministra zahraničných vecí. No, takže dali mesiac, čo máme teraz, október, to je november. Tak som povedal, že do tých Vianoc, neviem, sa to trochu prehnal, ja neviem. No. Ale medzi tým budú vyťahovať špinu na každého. Tomio Okamura im lezie tak na nervy, že úplne? No ale tak pozri, neviem, aká je česká ústava, ale tam skôr či neskôr musí zasadnúť ten parlament. No. Takže už nehrozí vydávanie na trestné stíhanie ani Babišovi, ani Tomiu Okamurovi. Lebo to by musel takisto, ako u nás súhlasiť s parlamentným stíhaním. A keďže tam majú väčšinu, takisto, tak asi toto už nehrozí. Takže táto, jak by sa to nazval, tá najväčšia hrozba si myslím, že už je zažehnaná. A ostatné je vecou dohody. Nakoniec sa možno naozaj dohodnú tak, že tam bude menšinová vláda tichou podporou teda tých motoristov, ale ja si myslím, že nakoniec sa s tými motoristami nejakým spôsobom dohodnú. No oni možno, ale či to prežije pán prezident? No, pán prezident tam dobre, čo mám na toto povedať? Na českého pána prezidenta, ktorý sa dušoval pred voľbami, že žiadneho komunistu do vlády nevymenuje, keby sa teda dostali do parlamentu. Toto hovorí komunista, bývalý rozviečik. To je taký smet. Ja dnes stále opakujem, že to sú tie paradoxy. Že toto človek nechápe. Takže no lebo má možnosť urobiť to, čo robila Čaputová vlastne, že teda bude si vyberať meno. Však preto to tu aj tak skončilo s touto našou vládou, keď nechcela Huliaka. No. Áno, hej. Takže ono tam môže ešte všeličo nastať z tej jeho strany. Môže, ale trošku to poviem z iného uhla pohľadu. Vieš, to svedčí o tom, že táto forma demokracie, ktorú máme, je chorá. Na čo sú potom všeobecné voľby, kde si ľudia zvolia svojich zástupcov, keď jedna osoba si povie, že ja tohoto nevymenujem. A je po demokracii. Ale 150,000 ľudí si odhlasujú vo všeobecných voľbách demokratických, že napríklad my túto osobu chceme. Presne. Ale je to, povie, že napríklad Babiš povedal, že on nevymenuje takú vládu a do vlády nikoho, kto bude spochybňovať účasť Česka v Európskej únii. A tak on absolútne vylúčil politickú stranu. Predstavme si hypoteticky, že by v Čechách alebo hoci kde vyhrala strana s programom odchodu z EÚ. No. A vyhrala by. A on odmietne dať poverenie v takejto strane, lebo jeho subjektívny názor je, že nie. Že máme ostať v EU. Ale národ povie, že máme odísť. A toto je to choré. Toto je ten chorý systém. Buď máme prezidentský systém, alebo potom ten prezident nech tam je na ozdobu. Áno. Sa to bije, keď má ten prezident na ozdobu, nemá byť čo volený priamo. Má ho voliť parlament. Po prvé a po druhé, ja som za možnosť pri konsolidácii, že bez prezidenta. Tie jeho právomoci prebiehať môže hoci kto tam, že je veliteľom, vrchným veliteľom a podobne, ale ako koľko by sme ušetrili peňazí, keby sme sa tu nehrali. Ale tak hlavu štátu, vieš, no už keď by sme nemali mať hlavu štátu, to už by bola veľká. Keby sme mali premiéra, však koľko je systémov, kde to môže riešiť premiér? No nič, môže riešiť, ale vždy aj premiérske štáty, ako je kancelárske, ako napríklad Nemecko, majú prezidenta. Áno, majú, samozrejme, ale tiež také, o ktorom vôbec nevieš, ale tí naši všetci chcú, aby sme o nich vedeli. Musia sa raz za čas prejaviť. Tak je to titulárny prezident, ale treba tu forma. To už ako by konsolidáciu nezachránil. Tam by som nešetril.
A kde by si šetril? No rozhodne by som šetril na 14. balíku pomoci Ukrajine. Tak. Lebo ako spraviť takú idiotskú, tak marketingovo idiotský krok, ale aj politicky ohlásiť konsolidačný balíček, na to povedať, že tú 500 miliardu vlastne, čo sme chceli použiť na takú a takú pomoc pre občanov, nemôžeme použiť na to. A hneď potom povedať, ale schválili sme 14. balíček pomoci Ukrajine. Šialené. No už viac nasrať ľudí ten smer nemohol. Toto je fakt jedna zo šialených možností. Aj to, že my im nedávame zbrane, my iba to, čo slúži na obranu, čo nezabíja. No dobre, ale nech si to zaplatia. Že koľko do nich narvali peňazí, tak nech si to zaplatia. Počkaj. Štát nedáva zbrane. Tak dobre, odminovacie zariadenia by som nenazval zbraňami. Hej. No ale dal by si ich zadarmo Ukrajine, ktorá získava stále obrovské peniaze zo západu? No, tak určite by som ich nedal zadarmo. No. Samozrejme, že nie. Keď doma konsolidujem. Keby sme boli prekvitajúca ekonomika, tak áno. 14. 15. dôchodkom, ja neviem, čím to je iná vec. Hej. A my nie sme prekvitajúcou ekonomikou. A rozhodne by som tieto veci neoznamoval takto po sebe. Chronologicky, ako som to povedal. Práve. Však to len blb urobí. Ja neviem, kto im tam radí tej vláde, ale toto urobí len blb. No nebolo to správne rozhodnutie. Ja nechcem teraz nahrávať progresívnemu Slovensku, ale však aj s tou toleranciou voči tým chybám odtiaľ potiaľ. A toto keď som si ja vypočul takto, jak som ti to povedal, no však mňa skoro šlak trafil. A nebol si sám. Som hľadal Lexaurin po zasúdku. Lexaurin je návykový, nedávajte si ho. To bolo okienko proti závislosti. A ty máš návykové cigarety. Teraz ja takú hyperbolu robím. Jasne. Vieš čo, dáme ti jednu otázočku od ľudí a potom budeme ďalej pokračovať. No dajme. Tak ja sa chcem ospravedlniť, že nejde prijímať hovory predtým, ak tu bol predchádzajúci host, bol aj hovor z Rakúska, nepodarilo sa mi ho prijať. Prečo? Rozkvitlo mobil, rozkvitla batéria, vydulo displej a je zázrak, že sa mi vôbec podarilo po reštartovaní zavolať pánovi Baránkovi. Aha. Takže je tu otázka od pani Vlasty. Dobrý deň. Teraz dal pán Heredoš von informáciu, že ten zákon o ETC 2, zrejme myslí tých emisných povolenkách, je schválený v Národnej rade v septembri 2024. Čiže minulý rok. Čo? Pozerala som to a zdá sa to, že je to pravda, že či niečo o tom nevieme. To sa neschvaluje neviem, či toto schvaluje Národná rada, lebo ono to je záväzné. My sme to prijali na úrovni Európskej únie. Takže ja neviem, či toto Národná rada schvaluje. Toto je pre mňa novinka. Ja som nič také neregistroval. Je tu tiež ešte od pána Meliša podobne, že pekný večer, pozdravujem vás všetkých. Nejdem rušiť vaše vysielanie telefonátom, no dávam do pozornosti hlasovanie parlamentu zo dňa 18.9.2024. Ide o novelu zákona o obchodovaní s emisnými povolenkami číslo 236/2024. Vyzerá to tak, že táto vláda schválila obchodovanie s emisnými kvótami potichu už minulý rok. Upozornil na to dnes pán Heredoš s pánom Uhrikom na Telegrame, dáva tú linku s pozdravom Marián Meliš. No, nevšimla som si, hoci som stále v parlamente. Ne, toto je skreslené. Ja si tiež myslím, že to je vytrhnuté a... Musím k tomu povedať toto, že to není v tom zmysle, že by parlament samostatne schváloval ETS 2, lebo ETS 2 sme prijali. Sme sa k tomu zaviazali. To len ide o mechanizmus, ktorý vyplýva z legislatívy EÚ a vlastne tie členské štáty ho musia implementovať alebo transponovať do svojich vnútroštátnych zákonov. Ale Národná rada ako taká, ja neviem o tom, že by zrovna, lebo
ani ETS 1 sme predsa neschvalovali v parlamente. Nie, to bolo vytrhnuté. Dobre, že to vysvetľuješ. Akože je to tak, ako bolo to treba to vysvetľovať. Lebo náš parlament môže prijať len zákony, ktoré implementujú tieto smernice týkajúce sa ETS 2. Tomu napríklad, ja poviem príklad, ako novelizácia zákona o ovzduší, alebo zákona o energetike. Takže áno, toto rozhoduje parlament, ako bude ETS 2 na Slovensku fungovať. Nie, že či bude, alebo nebude. A to fungovať znamená, to sú sadzby, to sú regulácie, to je spôsob presadzovania výnimky, ale samostatné schválenie ETS 2 ako konceptu, Áno. je na úrovni EÚ. A schválili sme ho, a schválené. No. Dobre, bolo to treba vysvetliť, lebo ono často potom na tom internete tiež nájdeš všeličo. A keď si tam hľadáš toho, kto ti je sympatický a čítaš tie jeho veci, tak by si to tiež mal overiť troštička, že keď tam bol link. No, je rozdiel schváliť a je rozdiel schválené implementovať. Tak. No a momentálne ešte sa vrátim k tomu rozhovoru s Krupom, lebo to mi stali vlasy dúbkom. On tam teda ten článok Guardian, ktorý vyšiel, že vlastne Boris Johnson, keď mohol teda ten mier ešte sa udržať, tak tam prišiel s nejakým zbrojárským, Peter vie meno, lebo on si pamätá mená. Áno, Christopher Harborn. No, takže prišiel s tým človekom a vlastne vďaka tomu sa začalo hovoriť o tom, že žiaden mier, že tá vojna na Ukrajine je dôležitá, dostal za to miliónik a náš Krupa nám to pekne vysvetlil, že však to bol jeden článok, no a čo. Takže podstata veci nie je zaujímavá. No, tak už je to viac článkov ako jeden. No a teraz otázka je, že keď Sarkozy ho vedeli zatvoriť, tak či nebudú vedieť zatvoriť aj tohoto, ale asi nie. Johnson nezatvorí, alebo Johnson je kamarát s Trumpom. A to je prvá vec, však bol aj na inaugurácii ako jeden z mála európskych politikov. A to není tak, totiž není obvyklé, aby európski politici chodili na inauguráciu amerického prezidenta. Veď to. Takže to len hovorím na margo kritiky, že to Orbána nezavolal. No jasne, že ho nezavolal, lebo to je vnútroštátna vec, inaugurácia. Ale zavolal tam toho Borisa Johnsona, lebo oni sú kamaráti. Tak takto, pozri sa, má krvavé paprče, 100% ten Johnson, samozrejme. Má krvavé paprče, to chrapujú. Ale je to bohužiaľ vec, ktorá sa v politike nestala prvý raz, sa to dialo bežne, či to bola prvá vojna, druhá vojna, či to boli hociaké lokálne vojny. Toto sa bežne deje, že tie zborárske lobby tlačia na tých politikov, aby tie vojny naťahovali, dokonca aby ich vyvolali. A tak toto není nič nové pod slnkom. Bohužiaľ, takýto zvrátený svet sme si vybudovali. Čím ja teraz nejdem Johnsona ospravedlňovať. V žiadnom prípade nie. Ale takto funguje svet. Jednoducho takto funguje svet. No tak čo teraz s tým urobíme? To nie je prvý príklad. Ja by som mohol hovoriť o príkladoch z Reaganovej éry, jak to Reagan urobil, alebo tak, a pritom Reagan je ako môj naozaj taký politický vzor konzervatívneho politika a kresťanského politika. Takto politika bohužiaľ funguje. Oni sa naučili, ale v tej politike je bežné nehľadieť na počty mŕtvol. Jeden z mála prezidentov, ktorý to robí, je Trump. A on stále, či už ho má niekto rád, či ho niekto nemá rád, ten Trump stále hovorí o tom, že nechce, aby tam umierali ľudia. Čiže tým je mierotvorca. Podporí síce Izrael, ale nechce, aby tam zomierali ľudia. No neviem, či si všímaš túto vojnu, akože to prímerie v Gaze už tuším dnes zase už ho narušili. Mám taký pocit, ale to Peter povie. No, to prímerie hlavne Hamas narušuje. No tak ten
to predchádzajúce narušenie, čo bolo, tak to bol nejaký jednotlivec, ktorý strelal na ten autobus s tými izraelskými, ja neviem, či koľko tam je, či to boli. No hej, ale či naozaj verí Trump tomu, že to, čo vymyslel ako mierotvorca, že to môže fungovať? Že Hamas sa vzdá zbraní, že Izrael proste bude chcieť dvojštátie, aby každému bolo dobre. Ako, neviem, hodnoť to. No to ja neviem, či to bude fungovať. Pozri sa, na Blízkom východe nikdy nefunguje nič. Jediné, čo zatiaľ funguje doteraz, sú dohody z Camp Davidu, ak sa neviem. To myslím, že funguje, hej. No. Takže svet pod veľkou mierovou holubicou nám ešte dlho nehrozí. No na Blízkom východe ja neviem, ja si to neviem dosť dobre predstaviť. A u nás, Ukrajina? Tak uvidíme ten summit v Budapešti, čo sa chystá. Ja do mňa skladám nádeje. Nemyslím, že neopodstatnené. Ja ti poviem príklad. Teraz som sedel s jedným regionálnym politikom. Nič prieskum som si zadával na prieskum. A už ku komunálnym voľbám a akurát jemu som to hovoril, treba vedieť čítať tie medzi riadkami. Tie diplomatické vlastne nuancy, hej? Že o čo tam ide? Ide tam o to, že keď ten Trump teda sa uchádzal o tú cenu, tak nedostal ju, hej? No. A vtedy tá Venezuela, ona je som si nevedel na všetko, tá venezuelská opozičná politička sa vyjadrila, že tú cenu si naozaj zaslúžil Trump. A vyjadril sa tak aj Putin. A čo sa stalo? Trump sa nepoďakoval tej vyznamenanej, ktorá tú Nobelovú cenu dostala. Trump sa poďakoval Putinovi. A to sú silné signály, ktoré treba vedieť čítať. Lebo ten Putin mu nemusel ďakovať. Jasne. Nič mu nenútilo, aby on išiel ďakovať Trumpovi, ktorý sa vyhražal tým, že dodá tomahawky na Ukrajinu. Ja som od začiatku tvrdil, že on tam tie tomahawky skrátka nedá. A momentálne to tak vyzerá. A keď to povedať, ak ich tam náhodou dá, nejakých zopár tomahawkov, a naopak, naozaj sa hovorilo zopár 50, z toho množstva, čo majú 3400 tomahawkov, či koľko, tých 50 je akože nič. Ale nedovolí ich použiť, hej? Ale ja som sa prikláňal k názoru, že on tam vôbec tie tomahawky skrátka nedá. Že to sú len také hry, akože smerom na vonok. No a dnes, ako došla, teraz už neviem, či zo State Departmentu, alebo odkiaľ správa z USA, Trump sa skrátka vyjadril, že zistil, že majú málo týchto tomahawkov. Áno. Či si to včera večer dávali. Že áno, tomahawky sú výborné zbranie, potrebujeme ich, sú veľmi dobré. Ale tak už aj ten Trump robí sa na samozrejme blbcov. Ako na bežného človeka to zabere, ale my vieme dobre teda, že on dobre vedel mesiace dopredu, koľko majú týchto tomahawkov. No a tak ja si myslím skôr, že to je taký napúl medzi oči Zelenskému týmto, keď zahlasil zrazu zo dňa na deň po telefonáte s Putinom zahlasí, že vlastne my máme málo týchto tomahawkov, hej. Dobre, ale momentálne máme nášho premiéra v Košiciach, kde jednal s premiérkou ukrajinskou. Z toho, čo som zachytila, tak samozrejme nehovorila teda nič o tom, že ako to s tou ropou k nám bude, ale on zase, náš premiér hovoril o tom, že teda dávame tam len obranné veci, že žiadne zbrane, ktorými by sa dalo zabíjať, tie odminovače a také, podľa mňa by si ich mohli kúpiť, ale ono to je zaujímavé v tom, že v podstate vraj, a teda to som už nestihla, uzavreli veľmi veľa dohôd a stále sa tvárime napriek tomu, že tej Ukrajine sme my úplne ukradnutí a my stále im vychádzame v ústrety a stále do toho dávame peniaze.
Vieš, no pozri sa, aj Maďari to stále robia napriek tomu, že teda... No ale prečo? Tak jedna vec je humanitárna pomoc, druhá vec, aby sme nevypadli z hry. Pozri, skôr či neskôr tá vojna skončí, hej? Možno už skončí do konca roka. Ja neviem, jak dopadne rokovanie Trumpa s Orbánom, s Putinom Maďar. No tak určite sa stretne s Orbánom, to je druhá vec. A zase netreba, pozri, Ukrajina je zničená krajina. Hej? A ja si myslím, že bude to príležitosť pre slovenské firmy podielať sa na obnove Ukrajiny. Len aby sa neobjavovali len americké pri obnove. Ne, však ako tá geografická vzdialenosť je o mnoho väčšia a zase Slovensko nie je schopné regenerovať to, čo sú schopné veľké americké firmy, ale to neznamená, že teraz my pôjdeme opravovať nejakú obrovskú elektráreň, alebo ja neviem, nejakú bombardovanú priehradu. Ale aj pre slovenské firmy určite sa nájde segment, ktorý im vyhovuje, ktoré sú schopné akože to regenerovať, rekonštruovať a tak ďalej. A touto politikou, ktorú ja som teda kritizoval samozrejme, aj s tým balíčkom, s 14. pomoci, on bol veľmi nešťastne načasovaný totižto. On to nemal ten Fico načasovať po dvoch doslova berúcich zlých správach a povie, a ideme ešte teda pomôcť Ukrajine, hej? Ale ono má to tú logiku, aby sme si nehali ten manévrovací priestor, lebo Zelenský nebude prezident. To je viac ako jasné. Hej. Bo ja neviem, čo Američania chcú Timošenkovu, pokiaľ sa... Ja som to počula, to tiež nie je bohvie, aká voľba. No tak to tiež nie, tak tá je skorumpovaná pokorienkyva. A kto není nakoniec, hej? No tak Zálužný, ja neviem. A Zálužný je Jastrab, hej, ten je... Tak, ale niekto tam skrátka bude. Koho vyberú, koho schvália Američania a Rusi. A musíme s nimi spolupracovať, je mi to jasné. Že my sme celý čas pomáhali, lebo neviem, kto bude o tých zákazkách rozhodovať. Určite si Američania nadiktujú podmienky, ktoré nebudú teda pre Európu výhodné. Ale niečo tam bude aj pre nás. No a musíme mať argument, že my sme sa úplne neodpížili, že my sme neignorovali tú Ukrajinu a zrazu chceme ísť zarábať na rekonstrukciu Ukrajiny. Aj. Áno, to je dobrá taktika, to je fakt, že veľmi rýchle by nás odtiaľ vylúčili, keby sme povedali, že nič im nedáme. Výhľadovo je to pre slovenskú ekonomiku akože dobrá taktika. Aj školu nejakú dohodli, že bude u nás ukrajinská škola pre ich deti. Dobre, tak akože tieto veci s humanitou súvisiace, my sme taký štát, že my to chceme dať, aspoň táto vláda. No, ale vidíš ten mier ďaleko alebo blízko? To je posledná otázka. Či vidíš naozaj, že už by sa mohlo schylovať skutočne k tomu mieru, alebo jasnejšie to bude až po tej Budapešti, ak sa bude konať? 100%. Tak Budapešť by mala byť do 2 týždňov, ak sa nemýlim. Takže necháme sa prekvapiť, čo sa bude diať. Necháme sa prekvapiť a potom budeme... Ale takto už vôbec, že tá Budapešť sa po všetkých tých... takto oni hovoria, že Trump zrazu otočil. Čo je zase ďalšia kravina, lebo takéto stretnutie, že Putin zavolá Trumpovi, stretneme sa, on povie super, áno, že to sa nerobí tak, že Putin zavolá Trumpovi, že to sa dopredu pripravuje, aby z toho nebola medzinárodná blamáž, hej. Takže ten Trump zrazu neznamená, on neotočil, že on musel vedieť o tom, že v zákulisí tí diplomati o tomto stretnutí v Budapešti rokujú. Hej, to, že navonok robil politiku, akú robila a vyzerá to, že zrazu otočil, to je len ďalší blúd z neznalosti toho, jak tá diplomacia vlastne funguje. A neschopnosť to, čo som povedal, čítať medzi tými riadkami. Vidíš, netreba im nadávať, stačí povedať, že blúd z neznalosti, to si tak krásne pomenoval, ako potom je zbytočné povedať, že sú hlupáci, oni robia len vypúšťajú blúdy z neznalosti a ľudia by si to mohli uvedomiť. To si krásne naozaj vymyslel.
Takže v podstate, ak nemáš nejaký odkaz pre našich poslucháčov, ktorým sa ospravedlňujem za to, že zlyhala technika, lebo stále tu bzučí telefon, takže ľudia sa chcú dovolať a dávať tie otázky, ale žiaľ, telefon vybuchol. Takže... On možno spúchol z toho množstva telefonátov. Možno sa naštval, no čo ti budem hovoriť. Takže pekne ti ďakujem, aj tebe sa ospravedlňujem za ten telefón, no ale dali sme to krásne a teším sa na ďalšie rozhovory. Dobre. A aby sa darilo aj strane. Dobrú noc. Dobrú noc, ďakujem aj všetkým poslucháčom za pozornosť. No a posledným hosťom dnešnej relácie je Peter Sabela, Peťko, čo nového na Ukrajine? Dobrý večer. Takže Ukrajina sa ponára čoraz viac do tmy. Boli videá, keď Rusi útočia na tú energetickú infraštruktúru, aby sa odďačili za tie útoky na svoje ropné rafinérie. Tak veľké mestá ako Kiev, Odesa a podobne majú aj na západe Ukrajiny majú veľké výluky. Priznal to už aj niekto z nich? Že naozaj majú problém? Áno, trebárs starosta Kieva Kličko vyhlásil, že patrioti by mali teda ísť na dedinu rúbať drevo a pokiaľ toto neprestane, tak Ukrajina skončila. On to doslova povedal tak, že aby som sa presne vyjadril, že teraz mi Erika signalizuje niečo s mikrofónom. Áno, že si veľmi blízko na mikrofóne, takže to je hrozne náhlas. Že Ukrajina by sa nemala nechať vyprovokovávať od Britov, Francúzov, Nemcov, pretože skončí. A vlastne tam hrozí, že sa cez zimu nebude kúriť svietiť, takže to bude veľmi smutné. Rusi majú tie rakety čoraz sofistikovanejšie a robia rekordy, treba aj 50 raket, tých rôznych Iskander a Kinžal Patriot zaútočí za deň, čo sú rekordy a tie rakety sú schopné meniť smer v poslednej fáze letu, manévrovať, takže kedysi bola úspešnosť protizdušnej ochrany ukrajinskej 80%, v lete, v auguste podľa amerických analytikov to bolo už iba 37%, v septembri 6%, takže dokážu zasahovať trebárs aj idúce vlaky. Za posledný mesiac Ukrajine zničili 200 vlakov, plus aj rôznu železničnú infraštruktúru, čím sa ohrozuje zásobovanie frontu a presuny techniky a vojakov zbraní. Ničia v Odese prístavisko, lode, sklady zbraní. Minulý týždeň zasiahli dve veľké veliteľské centra v Kieve a v Odese. Zostali z nich hromady sutín z tých luxusných hotelov, kde bývali títo velitelia, aj zahraniční rôzni dôstojníci NATO, odkiaľ ich vyhrabávali a vyťahovali, vozili sanitky aj do zahraničia a trebárs aj tých mŕtvych vozili do zahraničia, tých rôznych poradcov z NATO a inštruktorov a veliteľov. Takisto v minulých dňoch, 2-3 dní dozadu, zasiahli veľké výcvikové stredisko na západe Ukrajiny, kde ukrajinská tlač nariekala, že ako je to možné, musela to byť zrada, pretože to bol informácia znútra, keďže bolo utajené. Takisto sú tam stovky mŕtvych, to sa stalo už viackrát, takže tí vojaci, ktorých na silu zverbujú, teda najnovšie už aj policajti, okrem tých TCK chlapov, tak tí sa dostanú na nejaký krátky výcvik a zomrú ešte v tých výcvikových strediskách rôznych. Čiže na tomto sa nič nezmenilo. Aj to násilné odvádzanie tých vojakov pokračuje denne, vidím nové videá zo všetkých miest, čiže im pomáhajú už policajti. Niektorí sú takí teda vymyselníci, že radšej sa teda nechajú odviesť bez toho, aby ich tam dobili, dokopali na zemi.
a potom utečú priamo z výcvikového strediska alebo z frontu, čiže Ukrajina eviduje 360 000 vojenských zbehov, ale to vlastne tento rok eviduje, ale odhady hovoria, že to bude značne viac, lebo oni to majú rozdelené, že trebárs, kedy je to priestupok iba, ale toto sú trestné činy, že zmizli. Plus to, že má 2 milióny ukrývajúcich sa pred vojenskou povinnosťou, čiže bývajú hoci kde po chatkách alebo nevychádzajú z domu a tajné miestnosti si robia v domov a bytoch a podobne, tak na povalách. Takže je to tam veľmi napínavé. Muži často chodili aj prezlečení za ženy po ulici, keď chceli niekam prejsť, aby sa teda na nich nevrhli. Často sa vrhli aj na takých tí TCK-šníci, na ktorých nemuseli, trebárs aj na invalidov alebo zbylých. Stáva sa tam aj teraz, v posledných dňoch, že ľudia zablokovali takto autom, tým TCK-šníkom, ten busík, ako tomu hovoria, busifikácia. A čo je TCK? To sú tí zložky, ktoré chytajú tých chlapov na front. TCK-šníci im hovoria. To je nejaká skratka v tej ukrajinčine, neviem ju. Čiže v tomto sa nič nemení. Toto je ďalšia tragédia. Tých ľudí, tých zverbovaných mužov vytrhli tým príslušníkom TCK a trebárs stalo sa trebárs, že aj ženy bojovali za svojich mužov a podarilo sa im vyťahnuť takého muža z toho busíka teda. No a ukrajinské ženy ešte nebudú povolávané zatiaľ. Zatiaľ nie, hlásia sa dobrovoľničky, čo chcú teda otehotneť a doma už nie sú muži, alebo si chcú zarobiť. Strašne. Čiže hlásia sa aj nejakí dobrovoľníci, ale je to pár stoviek, oni potrebujú 100 000 a nie pár stoviek, čo sa dajú nalákať na tie reklamy, že budú milionári v hrivnách, teda, že dostanú ten náborový príspevok a potom budú mať nejaký plat pár 1000 eur, čo posiela Európska únia. Takže, lebo Ukrajina na nič nemá, ani na platy vojakov. Situácia bola veľmi zlá, že už na november nebolo na platy vojakov a na ďalší rok Európska únia rýchlo hasí tento požiar a z daní európskych poplatníkov a daňovníkov sa snaží teda pomáhať čo možné Ukrajine, nesnaží sa pomáhať svojim dôchodcom a sociálne odkázaným a podobne, čo sú potom veľké demonštrácie, nielen vo Francúzsku, ale hrozný bordel bol teraz aj v Bruseli, lebo sa majú znižovať tie rôzne sociálne dávky, výpomoci a príspevky, dôchodky. Demonštrovalo tam údajne 150 000 ľudí, bolo tých demonštrácií viac. Hneď samozrejme vyliezli aj migranti s palestinskými zástavami a demolovali, čo sa dalo, takže policajti tam mali veselo, videl som, ako ich napádali tam a keď chránili trebárs ten súkromný majetok, keď títo mladí migranti sa teda dajú do pohybu, tak ničia všetko, auta, výklady, rabujú a podobne. A čo tie známe tomahawky teraz? Kedysi ako čitateľka detskej literatúry som vedela, čo je tomahawk, sekerka, ktorá teda sa vrhá, ale momentálne je úplne iná situácia. A takže momentálne je ten boj o tie tomahawky a včera som pozerala dokonca, že si krásne, promptne prerušili vysielanie dvoch diskutujúcich a hneď dali v priamom prenose, ako hovorí Trump o tom, že tomahawky, veď sme dnes už hovorili v relácii o tom, že tomahawky sú výborné, len my ich potrebujeme tiež, máme ich málo. Tak Trump rieši tie svoje rokovania asi tak obrazne, ako keby otvoril dvere, hodil do miestnosti granát, zavreli, počkal, keď vybuchne, keď je všetko rozhádzané, rozmetané, tak tam s úsmevom vojde a dáva svoje riešenia. Tak to bol ďalší z tých jeho granátov. Tvrdil, že majú vyše 4000 tomahawkov, ale nejak to nesedí, pretože od roku 2022 ich celkovo vyrobili 200 kusov, kúpili pre armádu a z toho použili už 120 kusov. Čiže ak majú 80 kusov takých novších, čo nie sú už také, že ich musia demontovať, niečo tam skúšať, či vôbec niečo ide,
tak budú radi, a keď pošlú ich 20 až 50 na Ukrajinu, tak jedine možno kvôli tomu, aby pozbudili Nemcov, lebo Nemci mali silné slová, že ak Nemci dajú tie svoje Taurusy s zlým doletom, ak Američania dajú Tomahawky, tak uvidíme, bude to taká páka, aby mohol Trump vydierať jednak navnadiť Zelenského a jednak vydierať Putina. No samozrejme Putin nie je proti tomu, že aby sa uzavrel nejaký mier, ale ak by dodal alebo slúbil tie Tomahawky teraz, tak zrejme k tomu stretnutiu v Budapešti ani nepríde, takže si to nemôže dovoliť. A jediné Tomahawky, čo ponúkne, zrejme budú tie, čo si spomínala, tie indiánske. Tie sú tiež na ďalké použitie, má ich tam povešané v Bielom dome na stene, tak z tých môže nejaké ponúknuť tomu zelenému žabiakovi, čo prišiel včera do USA. No to sa te chcem opýtať, že tam nemal nejaké veľké privítanie. Trump hovoril s Putinom nejaké 2 hodiny, tuším, alebo 2,5 hodiny. 2,5 hodiny a Zelenský tam prišiel to došiel hneď hneď prvé popapuli dostal tým, že Trump telefonuje s Putinom, čo sa začal rozčulovať. No a potom vykukli z lietadla a nikto ich tam nečakal. Tak Zelenský prikázal svojmu zástupcovi Jermakovi a pilotom a letuškám a personálu a ešte volali na ukrajinskú ambasádu vo Washingtone, aby tam došli a urobili taký kordon, čo si ľudia robia srandu. Prvý ho tam vítal v USA Jermak, čo s ním letel. No a druhý ho piloti ešte dávali zväčšené, že naozaj sú to ukrajinskí piloti a mali ukrajinské zastávky na sebe, takže títo ho tam vítali, lebo chcel nejaké privítanie. Trump doteraz vítal na letisku jedine Putina na Aliaške, to bolo jeho prvé vítanie, ale teda mohli tam aspoň niekoho poslať, čo by im podal ruku, ale nič také. Tak to bolo hneď druhé pohube. Ako si váži Trump. Čo dostal tento zelený žabiak, no ale o to viac bol odvážnejší pred médiami, kde vyskakoval, že dostane teda Tomahawky a hovoril, že tieto rakety vytriezvia Rusov a posilnia ukrajinskú pozíciu v rokovaniach, alebo ešte povedal, že Putin nie je odvážnejší ako Hamas a iní teroristi a jazyk sily a spravodlivosti bude fungovať proti Rusku. Takže uvidíme, jak to bude. Dneska večer o 8 by sme už mali nejaké výsledky vedieť. Z rokovania. Či bol znova vyhodený, lebo vieme, že v tom februári to dopadlo veľmi zle, keď tam bol. Druhý raz, keď išiel do USA, keď sa nanútil, tak so sebou zobral aj tú hlavnú gynekologičku Európskej únie Uršulu a zobral aj Mikrona a zobral aj Merca a fínskeho prezidenta. Trump sa na ňo zadíval a nevedel si spomenúť, kto to je, že koho to tam doviedli a oni ho doviedli s tým, že veď s ním hral golf, že že to je... si určite pamätá. No a tak Trump si ho nepamätal, ale potom Trump, aby sa ospravedlnil za to, že ho chcel odtiaľ vyhodiť, že čo tam robí, tak potom mu aj zavolal ešte do Fínska, tak sú všetci nadšení, že to je Trumpov priateľ. Výborne. No. A dnes sa premiérka tej Ukrajiny pri stretnutí s našim premiérom vyjadrovala, že veľmi potrebujú tie peniaze z tých aktív zmrazených. O tom máš nejaké správy, že... Tak Fico chce mať dobré vzťahy na obidve strany, čo sa občas nedá. Ja musím vypnúť ten telefón, lebo nepôjde mi to prijať, nejde. Ešte raz sa ospravedlňujeme, keď chcete niečo, napíšte nám, dobre? Napíšte nám, prosím vás. Nefunguje dotykový displej. Takže k tomu by som iba toľko, že... Už sme aj vybrali z elektriny, tak už nebolajte, prosím, už len píšte. Že Fico chce mať dobré vzťahy na obidve strany. No a počas toho spoločného rokovania vlád ukrajinskej a našej s tou Juliou Sviridenko
tou vlastne, ktorú si vybrali Američania, že tá tam teda môže byť, lebo tá s nimi podpísala a prichystala tie dohody, že všetko na Ukrajine, vrátane miest a lesov, polí a nerastov patrí USA. Takže tu tam nechajte. No, tak boli podpísané 4 dohody. Dohoda o finančnej spolupráci, o umiestnení a údržbe diplomatických misií. To znamená, že v Kieve máme prenájať tu nejakú budovu, v Kieve sú nulové ceny nehnuteľnosti skoro, takže že tá bude naša a my im darujeme zase bratislavskú nehnuteľnosť, ktorá určite nemá takú nízku cenu, jak tá v Kieve, ktorom sa nedá kúriť, a dokonca v parlamente ukrajinskom, tej jej vrchnej rade, či čo to majú, tak nejdú ani hajzle, takže i tam pristavili pred parlament tie tojtojky a majú tam cisternu s vodou, takže... Tak v čase vojny, no. No hej, takže nebude to tam bohvie čo. Takže ďalšia bola o spolupráci a výmene informácií v oblasti pracovnej mobility, že u nás robí dosť Ukrajincov, neviem, či nejakí Slováci robia na Ukrajine, jedine tí, čo ich tam pustila nejaká Čaputová, aby tam bojovali, alebo takí, ktorí sa tam teda priživovali, rôzne ako Dzurinda, Mikloš, ako nejakí poradcovia, ale pochybujem, že tam ešte sú. Protokol k dohode o hraničných priechodoch na spoločnej štátnej hranici. Tak to je dôležité, tie hraničné prechody sú veľmi vyťažené, Ukrajinci pendlujú dole, chodia sem a do Čech a všade si brať tie rôzne sociálne dávky, a keď ich už zoberú, tak hurá zase naspäť na Ukrajinu, kde môžu za to dobre žiť, keďže sú tam nižšie ceny. Takže ďalej chodia tam na dovolenky za svojimi rodinami, čiže naozaj sú veľmi ohrození vojnou, keď tam chodia na dovolenky a na návštevy rodín. Mám kolegu bývalého z práce, ktorý tam tiež pravidelne chodí za svojou rodinou a ešte ma tam aj voláva, že poď na Ukrajinu, no určite, no, že netúžim potom ani po lacných prostitútkach a ženách, ktoré všade zúfalo tam hľadajú mužov, to nepotrebujem. Takže taká je ešte situácia. Ešte bola nejaká dohoda o tom, že tu budú mať ukrajinskú školu. Teda, no to sú už také drobnosti, hej. Rekonštrukcia elektrického invektora Veľké Kapušany Mukačevo prebieha podľa plánu. Mňa len to, že k tým aktívam, ako sme sa vyjadrili, lebo veľmi jasne sa k ním vyjadril Putin, že pokiaľ teda siahne kolektívny západ po týchto peniazoch, tak ako odveta bude veľmi silná. Hej, Macron bol proti tomu, samozrejme aj Maďari. Macron, keďže vždy zastupoval Rothschildovcov, ktorí ho tam aj dosadili, tak netvária sa nadšene, že by teda v ich bankách sa mal robiť takýto zásah, lebo už sa niektoré arabské krajiny vyjadrili bohaté, že keď ste zobrali teda Rusom, keď zoberiete Rusom a beriete im, tak prečo by sme tam mali mať vo vašich bankách, že keď niečo sa vám nebudeme páčiť, zoberiete aj nám. Presne. No a takže nie je preto nadšené ani Belgicko, jeho vláda, keďže tam majú Rusi veľa uložených. Rusi vlastne slúbili, že oni si tie peniaze budú vymáhať a takisto všetci politici, čo sa o to pričinili, že im ich zobrali, tie 200 miliárd a podobne, takže ich budú prenasledovať do konca života a všade na svete si ich nájdu. To je to vlastne Dmitri Peskov, hovorca Kremla, hovoril, takže zároveň Vladimír Putin podpísal minulý týždeň dekrét, že ak k tomu dojde, tak recipročne zhabú vyše miliardy zahraničného majetku, ktorý je v Rusku. Čiže to je 5-krát toľko, ako by zhabali oni im, takže zoštátňa tie zahraničné firmy, ktoré tam vesele podnikajú napriek sankciám a napriek všetkým zákazom, pretože sú tam a podnikajú takisto. Teraz nebol schválený 19. balík sankcií, proti bolo Slovensko a Rakúsko. Už aj Rakúsko, to je zaujímavé. Jednak Rakúsko odoberá suroviny potichučku rôzne z Ruska, však není odkiaľ a není sú lepšie ceny inde. A jednak rakúske banky boli veľmi proti tomu, že by tým veľmi utrpeli. Takže žiadne takéto sankcie. Zaujímavé, Maďarsko bolo ticho, ale to je už
tá dohoda medzi Slovenskom a Maďarskom, že netreba, aby to obidva krajiny blokovali, keď stačí jedna, pretože na tú jednu sa potom znesie hnev a chcú ju vylúčiť a tá druhá zase zablokuje jej vylúčenie. Veľmi pekne vymyslená taktika. Z hlasovania. Takže stačí vždy jeden, keď to blokuje. Teraz sa pridalo Rakúsko, čo som nečakal, pretože premiér Fico trebárs vyzýval Španielsko. Len taká zaujímavosť, taká drobulilinka by som povedal, že iba plyn od roku 22, kedy začala tá špeciálna vojenská operácia, Európska únia, jej krajiny zaplatili 213 miliard eur za ruský plyn a dali 167 miliárd, čiže 1,67 bilióna, 167 miliárd pomoc Ukrajine. Čiže oveľa viac dali Rusom a keď si zoberiete od začiatku roka, to ešte nie je zima, to ešte len začnú tie veľké nákupy. Francúzsko nákupy ruského plynu LNG za teraz presne Francúzsko bolo 2,2 miliardy eur. Belgicko 1 miliarda eur, Holandsko 0,5 miliardy eur, Španielsko 0,8 miliardy eur, Maďarsko 5 miliard eur, Slovensko 2 miliardy eur. Takže to bolo iba január, august. To hlavné začne ešte teraz, aby sa naplnili na zimu nejako zásobníky a cez zimu, aby sa mohlo kúriť. No ale moja otázka je, že či vieš nejako zhodnotiť z týchto informácií dostupných samozrejme, že či skutočne môžeme zostať v zime bez plynu. Ale elektrínu budeme posielať na Ukrajinu. No, Zelenský sľuboval Trumpovi milé prekvapeničko, keďže teraz tá vojna obchodná medzi Čínou a Ruskom, že možno, že zbombardujú tak ako dvakrát už Turkish Stream, až sa Turci nahnevali, cez ktorý nám ide plyn, že zbombardujú trebárs plynovod tá sila Sibíry, čo ide plyn do Číny. Takže uvidíme, čo bude. Dobre, ale nič sa to z toho nerieši. Veď Nord Stream už sa toho vyhodil, bol to Ukrajinec. No, 6 Ukrajincov, 1 Ukrajinka. Ano, a jeden sa skrýval v Poľsku a Poľsko odmietlo vydať a dokonca chceli vyznamenať. A teraz tvrdia, normálne, chápeš to? Tvrdia, že on odišiel, ale že určite ho varovali a podobne, takže no určite to neurobili samotní Ukrajinci, tá technika, znalosti a všetko museli mať od Američanov, ktorí sa tam náhodou vtedy práve motali na cvičení kúsok odtiaľ. No, ale dovolili vlastne presne toto, aby sa stalo rukami Ukrajincov a momentálne tá vojna tiež ide rukami Ukrajincov a mne sa zdá, ako keby mal Trump 2 babkovodičov. Áno, hej, ja som to už spomínal, aj tie jeho poradcovia. No. Keď to zoberete, ten Kellogg, bývalý generál, to je Mr. Hyde a jeden deň radí on a druhý deň Steve Witkoff, ktorý je vlastne bývalý alebo miliardár, obchodník s realitami, ktorý vyjednal aj ten mier na Blízkom východe a ten cestuje do Moskvy a ten vlastne aj vyjednal aj to stretnutie teraz Trumpa, ak bude v Budapešti s Putinom. Takže doktor Jekyll, Mr. Hyde, tak sa mení poradca Trumpa a každý má na ňo iný vplyv. A teraz, keď videli žabiak Zelenský, zelený, že vlastne Steve Witkoff má dopad na Trumpa, tak z Jermakovho toho čierneho fondu hneď obetovali 20 miliónov na to dolárov, aby nejak zjednali stretnutie so Steveom Witkoffom cez lobbystov a podobne. No, akože neviedlo to k ničomu, 20 miliónov je nič, to je pre nich lusknutie prstu, majú miliardy v čiernom fonde a sami na účtoch. Takže nepodarilo sa im to zrejme, aby spracovali Witkoffa, ktorý radí tiež Trumpovi v týchto záležitostiach. Dobre, a vyjadril sa niekto z ukrajinskej strany k tomu, čo Guardian napísal? O čom sme tu už hovorili, že o čo ide? No, vyjadril sa Zelenský, že to je nezmysel, že Boris Johnson
je najlepší priateľ Ukrajiny, ktorý podporuje od prvých dní vojny a že ďakujem za tvoju energiu, priateľ a podobne. Samozrejme to popiera aj Johnson, on hovorí, že Guardian slúži Putinovi, že pracuje pre Putina, je to ilegálny ruský hack, patetický nepríbeh a podobne. Ja by som to len upresnil, že Guardian 10. teda oktobra to zverejnil, ale sami hovorili, že to je len tá špička ľadovca, čo vidíme, ten miliónik, čo prišiel Office of Boris Johnson Ltd. od toho Christophera Harborna. To je taký tajomný miliardár britský, ktorý žije už 20 rokov v Thajsku, aby tam mohol teda mať sex s tými malými chlapčekami, lebo za to by ho v Británii zatvorili. No a vlastne on má už aj thajské meno, takže prijal thajské meno, 20 rokov v Thajsku, obchoduje s kryptomenami, wellness a má teda akcie v tej súkromnej zbrojárskej firme Kinetic. Tá vyrába trebárs drony Banshee. Neviem, kto z vás videl Going Post, že doručená pošta, tam sa hovorí o tom upírovi, čo tam poletoval. Banshee sa volá, že kto vidí Banshee, tak zomrie. Banshee znamená smrť, ako vidieť Banshee znamená smrť, tak to sú tie drony Banshee, ktoré v rôznych modifikáciách sa dovážajú na Ukrajinu zo zahraničia a rôzne roboty si tam testujú na Ukrajine a rôzne tie pozemné drony tých rôznych terminátoríkov, čo na likvidáciu bomb, ako hovoria a podobne. Takže miliardové zisky na Ukrajine. Miliarda má 1000 miliónov a pochybujem, že by Johnsonovi stačil 1 miliónik. Sami hovoria, že to je vrchol ľadovca, iba to, čo sa odhalilo. Takže ale medzinárodný súd, nejaká medzinárodná súdna moc. No, on tvrdí, Boris Johnson, že to bolo, že dostal tie peniaze, až keď už odstúpil. On odstúpil. Kedy odstúpil, keď si to tak pozrieme, v lete 23 po tom, čo britský denník Mirror, čiže zrkadlo, zverejnil zaujímavosti o jeho minimálne 10 rozkošnických party v sídle premiéra počas najväčších covidových zákazov a sociálnych odstupov, samozrejme bez rušok, cheese and wine a podobne, stovky ľudí, čiže nebali sa covidu, vedeli, že COVID ich nemôže nejako poškodiť, takisto ako u nás veselo tancoval infektológ Jarčuška a lepil slinami na spotené holé čelo Kandráča, keď ujúkal a vyskakoval po zasadaní pandemickej komisie v hoteli v Nitre. Nebali sa covidu, vedeli, že to je iba pre strašiak pre verejnosť a že očkovanie bude zle, nie očkovanie, že pandémia není kvôli covidu, ale pandémia je kvôli tomu, aby bolo očkovanie, že na tom sa dá zarobiť. Teda Kandráč robil reklamu na očkovanie, takže vyhrávala Jarčuškovi a samozrejme 150 ľudí na svadbe Oľano, kde bol Matovič svedok, kde veselo tancovali, pili, objímali sa, tiež nemalo rúška, bol tam aj Pročko, boli tam tedajší minister financií Eduard Chmel. Edko, pardon. No, takže iný Eduard tam bol, ani nie Eduard Beneš. Takže vôbec nikto z nich nemal pochybnosti o tom, že nejaký nebezpečný COVID ich môže skosiť v čase, keď kopali do tetušky policajti na ulici, že nemala na zemi, že nemala rúško, keď odvietli a zmastili otca, čo viezol kočík s deckom a okolo idúci sa museli postarať o to dieťa, nemalo na ulici. Rodiaca žena, takisto. Rodiace ženy museli mať rúška, deti sa dusili v školách a v rúškach, takže v tom čase si oni takto veselo sa zabávali. Tak preto Boris Johnson odstúpil a vlastne až keď odstúpil,
tak zobral ten miliónik. Zobral milión a bol na tej druhej ceste, lebo on niekoľko absolvoval na Ukrajinu, priamo s týmto pedofilom Christophom Harbornem na jeho súkromnom lietadle doleteli do Polska, odtiaľ vlakom šup, jak to robia všetci, aj hlavná gynekologička Európy do Kieva. Rusi im ten vlak nerozbil, ten vláčik, lebo potom by oni Rusom rozbili železničnú trať a vlaky, čo idú do Kaliningradu, takže tam je taká dohoda nejaká. No a vtedy vlastne naštívili aj tých zbrojárov, šaškovali v kostole Lvove a podobne. Takže to bola tá jeho cesta, ktorá sa tam opisuje v tom Guardiane. To bolo v septembri 23. No a to zmarenie mierových rokovaní to bolo 9. apríla 2022. To boli prichystaná dohoda s Putinu. Aj teraz ukazoval novinárom veľmi výhodná pre Ukrajinu v Istanbule, že uzavrú mier 3 mesiace po začiatku vojny. 29. marca 22 bola pripravená. 30. marca 22 sa Rusi stiahli z okolia Kieva, teda aj z tej známej Buče, kde o 3 dní na to po ich stiahnutí, hoci som videl videa ukrajinských vojakov, jak sa tešili, že sú znova v Buči a išli cez tú istú cestu, že tam žiadne mŕtvoly neboli, zázračne sa tam o 3 dní objavili. Francúzsky novinár Andrien Baquet vlastne potom uverejnil aj videa, jak tam tie mŕtvoly aranžovali a vykladali z kamionov, tak na to už musel utekať, lebo uverejnil pravdu, pravda vás oslobodí, ale Facebook vás za ňu zablokuje. Takže na toho dopichali s nožmi 2 neznámi útočníci v Istanbule, kde sa skrýval, a v januári 23 dostal azyl tento francúzsky novinár, bývalý vojak v Rusku, a tam dostal konečne ocenenie a asi ho aj doliečili od tých bodných rán, čo tam bol zubožený v tom Istanbule. Takže to je asi taká stručná chronológia, že Boris Johnson teda naozaj vtedy slúbil aj na popud tých, čo riadili Bidena, že budú pomáhať Ukrajine, nech tú nevýhodnú pre Rusko zmluvu, asi chcel pomôcť Rusku, tak ma napadlo, nech tú nevýhodnú zmluvu spláchnú. Takže vojna musí pokračovať, aby biznis bežal. Štáty, ja si myslím, že aj teraz to platí. USA nezarábajú na zbraniach. V USA nič, no oni zarábajú, jedine dostanú väčšie dane, tam na zbraniach zarábajú tí, čo vlastnia zbrojárske firmy, čo tie 3-krát predražené zbrane predávajú jednak Američanom a jednak ich americké armáde, a jednak 5-krát predražené ich predávajú Európanom. Tí z toho bohatnú. Ale rovnako ako predražený plyn. A tí dostávajú potom, od tých dostávajú peňažky, to všimne za ten lobbying, tí politici, ako povedal aj vlastne Elon Musk, že politici dostávajú teda peňažky za to, že zbrojárske firmy frčia. Takisto aj v Európe, aj u nás. Ako takže to tak aj rýchlo ten mier nebude. Baránek spomenul. A nevieme ešte náhodou, že ako sa skončí Putin, Trump a Zelenský. No o 8 by sme už mali vedieť, tak šup telke. A kto nevydrží do 8, nech si pozrie na YouTube, na TV. Čo? Takže je tam už o tom relácia. Áno? Už teraz. Dobre, takže máš ešte niečo na záver v tomto bojovom ohľade, čomu sa ty venuješ? No, k tomu máme ešte 2 minútky. Aj boli to otázka k predaju emisných povoleniek, k tomu veľmi pekná vec, ktorá zaznela, že v stredoveku bol predaj odpustkov, alebo ľudia si mysleli, že môžeme urobiť hocičo, keď máme prachy, si kúpime a pôjdeme do nebička. Tak teraz si niektorí tí slnečkári myslia, že teda zaplatíme tie emisné odpustky, tie emisné povolenky, tých 3000 eur ročne za to, že kúrime, svietime a že máme autičko a Zem sa zachráni. Takže to je taká paralela, že rovnaký blud ako predaj odpustkov bol predaj emisných povoleniek. Ale vidíš, odpustky vydržali niekoľko storočí, tak možno vydržia aj tieto emisné povolenky. Daj niečo optimistické na záver. No, optimistické otázka
na zamyslenie na konci, že prečo napríklad pán Šimečka alebo pani Uršula jazdia v takých spalovacích motoroch a nejazdia v elektromobiloch, keď sú za taký veľký Green Deal. Dobre, ešte raz sa ospravedlňujem za to, že ste sa nie ste naozaj v hojnom počte volali, ale bohužiaľ nepodarilo sa. Dúfajme, že sa dostaneme k novému telefónu a vlastne ďakujem aj tebe za to, že si bol hosťom tejto relácie, aj keď si bol aj jej súčasťou. A vám všetkým želám krásny večer, krásny víkend, ešte krajší týždeň a úplne najkrajší život aj v týchto podmienkach. Do počutia. Do počutia.